Čiže keby nám Jožo nebránil v tom, čo my chceme dosiahnuť, a išlo by to veľmi hladko a takto, cenili by sme si to veľmi? Alebo by sme to brali ako samozrejmú vec? Je to tu, dosiahol som to, nič moc. Určite si každý z nás cení a váži viac to, kde a u čoho a u koho potreboval vynaložiť určité úsilie. Čiže aj v tomto zmysle slova môžeme byť vďační našim neprajníkom a zlomyselníkom, lebo nám hádžu pod nohy tie niečo, to drevené niečo, čo je český klasky, ale to nie je spisovné, lebo naozaj nás trénujú a cvičia nás, ako byť usilovní a vytrvalí v tom, aby sme dosiahli to, čo chceme. A už som o tom hovoril pred prestávkou, koľko energie, času, pozornosti, myšlienok a emócií venujeme tomu, čo nás trápi a čo nás ubíja a čo nám odoberá energiu. A my tomu venujeme kopu energie a sme v tom veľmi usilovní a sme v tom veľmi vytrvali, až dovtedy, kým si privoláme konkrétne diagnózy. A potom si tie konkrétne diagnózy veľmi usilovne držíme, aby sme mali téma so susedom, s susedkou, kamošmi, aby sme sa mali na čo sťažovať. Čiže v tomto zmysle slova nám vyhovuje mať choroby, vysoký tlak, rakovinu prostaty a tak ďalej, lebo máme téma. V tomto vieme byť ukľudne usilovní. A ako som nechcel sa opakovať, Luboš tam bol v stredu, na tej prednáške o fabrike, ja som tam použil konkrétny prípad, niekoľko konkrétnych prípadov z ordinácie vo Viedni, keď si pamätáte, toho chlapa, čo už 20 rokov nenávidí svoju ex-manželku, 20, lebo ju našiel v posteli, keď prišiel nečakane, ako v tých typoch, keď prišiel domov z práce trošku skôr ako mal a našiel ju tam s najlepším priateľom, to ten hudák z inkognita hovoril ten tým, no taký, trošku taký, ale tak náznak podozrenia mám trošku, že trošku mám podozrenie, zvládnem také trošku, ale moje podozrenie, že mi máš ako zahýba, hej? To všetci poznáte, nie? Železničia. A ešte predtým boli pilní, ne o tom chcem hovoriť, lebo to je jeho vtip a neprebrá nikdy, o nikto nič neopičím sa. Ale pamätáte ten príbeh? Ten chlap? Áno. Ten chlap 20 rokov nenávidí svoju manželku. Ex-manželku. Tá už žije, má tie deti s iným, šťastná je, všetko, sú Porsche, všetko majú. Nerobím reklamu auta, lebo už sa to nenahráva. Ale on 20 rokov usilovne a veľmi vytrvalo venoval všetok svoj čas, energiu, pozornosť, aby ju nenávidel. V tomto my vieme byť ukľudne usilovní. Koncentrovať sa na to, čo sa nám nepáči, na to, čo nás bolí. Prečo nie sme ako tá kniha Slnečnice? Prečo sa neotáčame tam, kde je aspoň niečo pekné? Kde je aspoň niečo pozitívne? Kde aspoň niečo nás nabíja a nie vybíja? Nemyslím vo forme prefikanosti, že vybitý je prefikaný, ale vybíja energeticky. Prečo nie? Je to len otázka otočiť to a byť taký istý usilovný a taký istý vytrvalý, keď chcem byť zase zdravý po 50 rokoch. A keď chcem zase, aby som mal viac menej mladé, pružné, zdravé telo. Chce to tú istú usilovnosť, tú istú vytrvalosť, len otočíte smer. To je celé, len otočíte smer. Ale v tomto my nie sme ani usilovní, ani vytrvalí. A keď lekár nepomôže dvomi receptami, tak ideme za takým, čo pomôže piatimi receptami. A keď ani nie ten, tak ideme ďaleko, niekam, neviem kam, na Filipíny, aby tam nám pomohli. Len nie sme v tom usilovni, lebo to vzdávame. A to som vám hovoril pred prestávkou a dovoľte mi zase, nestávnem sa, vždy ma napadne nejaký prípad z ordinácie. Nebudem menovať, lebo to nie. Ale pacientka s tzv. Hrčkou v prsiach, v pravom prsníku, je to rakovina, odmietla chemoterapiu, odmietla ožarovanie, ale otočila úplne všetko vo svojom živote, ale fakt všetko. Prácu, strávu, vodu, spánok, všetko.
A chodila ku nám na liečenia a po mesiaci prišla a mi povedala, cítim sa tak dobre, ako nikdy v živote. Som plná energie, som spokojná, ráno vstanem a usmievam sa bez príčiny, ja som si až teraz začala vychutnávať tento život doktor. Toto sa mi páči. Takých ľudí ja fakt hlboko obdivujem. Ľudí s rakovinou, s bolestiami, so sklerózou, ktorí dokážu sa ešte napriek všetkému usmiať a vychutnať si čokoľvek. Ale, mi povedala, ale, keď sa sprchujem, tá vrčka ešte nie je menšia. A moja odpoveď bola, 50 rokov ste si ju vytvárali, tú hrčku. 50 rokov. Každou svojou myšlienkou, emóciou, slovom a skutkom. Vy by ste fakt chceli, aby za mesiac, lebo ste zmenili stravu, lebo ste zmenili viac menej myslenie, lebo ste zmenili pracovné podmienky, aby to bolo preč. Keby to o mesiac bolo preč, ja vám garantujem, že pôjdete naspäť do práce, zase zabudnete na to, aká krásna je príroda, zase sa dáte na stravu z reštiky a z bily a teraz vy môjte to bradecké kľúča, zase sa s ním budete krmiť. Ty si odvázal históriu, ja som o tom aj nevedel, lebo nepozerám správy. A zase sa vrátite do starých kolají a nenaučili ste sa a nepoučili ste sa nič z tej choroby. A tá choroba nebola trest od Boha, ani od nikoho iného, vy ste si ju vytvorili. Keď ste mali dosť času, energie a pozornosti si ju vytvoriť, tak teraz tomu venujte zase čas, pozornosť, energiu a to úsilie a vytrvalosť si ju odtvoriť. Krásny príbeh je ten, a nestavím sa, len fakt obdivujem tú ženu, bola u mňa včera, v tú ordinácii a hrčka zmizla. Ale nie, že si to vymyslela, CT, MR, objektívne veci. Dokonca aj doktorka pochválila, že má taký krvný obraz, ako nemala ani v 18 rokoch. Toto je usilovnosť a vytrvalosť. A to je to, čo som vám hovoril pred prestávkou, že keď som dosť usilovný, pochopím veci, neberiem to ani ako trest, ani ako drámu, ani ako tragédiu a zmením niečo, tie plody určite prídu. A tie tmavé sily, ktoré nás takto držia, lebo žijú z nás a my ich tankujeme práve tými emóciami, ktoré sme už rozoberali, raz sa musíme vykoznúť. A raz sa aj fakt vypozneme. Ale len keď sme dosť usilovní a dosť vytrvali a neprestaneme vtedy, keď už sme práve pred cieľom. Lebo mám v ordinácii aj takých ľudí. Už 5 rokov jedia, ako sa má jesť, už 5 rokov spia, ako sa má spať a tak ďalej. A povedia si, ja sa na to možno vykašľať. A možno by práve vyzdravali vtedy. A možno už tam chýba len týždeň. A možno by sa vyšmykli. Ale vzdajú to. A zase idú tam, naspäť. A tam ja hovorím, a ešte ja Ľubošovi sa ospravedlňujem aj tým, čo tam boli v stredu, ale zopakujem to, aby to počuli aj tu prítomní. Keď reagujem v 85 rokoch svojho veku, presne ako v 5 rokoch svojho veku, a utiekam sa k chorobe, miesto riešenia situácie, miesto riešenia neprajníkov, riešenia zlomyselníkov a privolám si vysoký tlak, reumu, rakovinku, veľmi rýchle sa môžem z tej situácie oslobodiť. Taká rakovinka pankreasu, mesiac až dva. Že, Milan? No niekedy je to ešte rýchlejšie. Ale oslobodím sa od toho naozaj? No nie, nevyriešil som tú situáciu. A nenútim vás tu uznávať ani karmu, ani reinkarnáciu, môžeme sa odvolávať aj na kresťanskú Bibliu, lebo sú tam poznámky o prevteľovaní sa a o reinkarnácii. Ale dovoľte mi len na 2 minúty mám vnútiť buddhizmus a hinduizmus, ktorý hovorí, že je veľmi nie jedno. A tá slučka učiteľka Karša ma naučila slovenčinu, poznám gramatiku a naschvál som to použil opačne. Je veľmi nie jedno. Čiže nie jedno. V akom duchovnom, duševnom, psychickom a emocionálnom tele ja opustím svoje telo.
to je to najdôležitejšie v tomto živote, aby sme zomreli ešte tým žijem. Čo to znamená? Nemajme strach. Neverme Biblii, že peria, váhy, to sú čisté hovoriny. Nebude vás nikto nikdy za nič súdiť. Len vy sami seba. A premietne sa vám ten film a budete tam mať aj emócie, ktoré ste by spôsobili iným. A to už je veľký prúser. A to, v akom rozpoložení opustím telo, čiže takzvané zomriem, ukazujem, lebo smrť neexistuje, len sa presuniete do iných dimenzií, určuje váš ďalší život. Také budete mať telo, také budete mať orgány, do takých podmienok sa narodíte a to budete riešiť ďalej. Čiže samovrahovia nevyriešili nič, len si pridali ďalší balík do ruksaku. Ani tí, čo sú pomaly samovrahovia. Sú takí odvážnejší, čo skočí. Sú takí odvážnejší, čo strelí. Sú takí odvážnejší, čo sa obesí. A sú takí pomaly samovrahovia, ktorí pijú, nemyslím vodu, ale to iné, alkohol, ktorí drogujú, ktorí sa oddajú hraciem automatom, ktorí sú závisí na čomkoľvek. Pozor, každý z nás je tu závislý. Keď na ničom inom, tak na kyslíku. Na vzduchu sme všetci závislí, lebo by sme nežili ďalej, keby sme prestali dýchať. Ale sme závislí aj na utrpení, sme závislí aj na strachu, sme závislí aj na chorobách, lebo si ich tu držíme. My si ich tu držíme, keby sme ich nechceli, už to nie sú. A my to máme v rukách. Čiže ja takýchto ľudí volám pomaly samovrahovia. Upije sa k smrti. Je to to isté, len prebehne viac času. Ale tým nevyriešil situáciu, ktorú v tomto živote tu a teraz mal vyriešiť čistou myslou pred čistým zrkadlom. Dobre? To je to isté, len je to pomalšie. Sú takí rýchli samovrahovia, ktorí sadnú na urýchlovač karmy. To dvojkolesové 1100 Honda. Keď máte šťastie a nie je tam kameň, možno tú cestu prežijete, ale ináč je to urýchlovač karmy, to volá, lebo veľmi rýchle skončíte. A čo som to ešte chcel? Nič, už len toľko, že kým sme v telách, teda my všetci sme v telách, kým máme možnosť čokoľvek riešiť, tu a teraz, aj s tým neprávnikom, aj s tým domyselníkom, aj s tým susedom, aj s tým, aj s tým, aj s tým, ako ten chlapík, čo 20 rokov nenavidí manželku. A 20 rokov bol on vlastne mŕtvý. Chodil na záchod, jedol, platil dane, pracoval, ale on nežil, lebo denne, usilovne a vytrvalo myslel na to, čo mu urobila tá žena. A to je len jeden prípad. Máme milión takých prípadov priamo v ordinácii, vidím ich a rozprávame sa o tom ľudí. Keby to vyriešil tu a teraz, tým si rozhodne veľmi, veľmi zlepší podmienky, do akých sa narodí v ďalšom živote. Aj to telo, vítajte. Aj to telo. Už tu raz padla tá poznámka, že mám zopakovať ešte raz to isté, lebo meškali. Vieš, že ťa mám radšej, než ty myslíš. Ale ich tu budeme zdržiavať 2 hodiny ďalšie. Nie, nie. Je to z časti náhrateľné, sa znova stalo aj s mojou kamerou to, čo s tvojou. Neviete o tom, že? Smiem to povedať, ale nie, neberte to fakt ako samochvála, nestarnem sa, len vás chcem trošku usmiať. Tento veľmi, nerobím reklamu, ale fakt milý pár, ktorý, akých dneska vidíte už málo kedy, fakt málo kedy, kde sú ešte ozajstné city a porozumenie a súhra. Neodhra, súhra. Minule chceli natočiť tú prednášku o štvrtej dimenzii práve. Tam dali kameru. Veľmi kvalitnú kameru, ktorá robí, aby sa to vyznáte, Janko, od minus 20 do plus 50 stupňov bez problémov. V tejto miestnosti bolo 21. A prvých 17 dní som sa zdržiaval tu. Nehýbal som sa, len ja veľmi rád udržiavam kontakt s obecenstvom, chodím medzi vás, dotýkam sa vás, nie náhodou. A po 17 minútach som sa priblížil k tej kamere. Ona napísala, error, je tu 50 stupňov a viac a vypla. Tá som.
zrejme vnímala nejaké vibrácie a je to škoda, lebo tá prednáška sa nezachovala, ale Peťa, nie toho, tam toho, čo meškal ešte raz ako tento, napadlo zapnúť aj iPhone vedľa tej kamery a tak sa zachovala tá prednáška už kvôli tej dimenzii. Aj moja kamera vypla už. Zrejme má viac ako 50 stupňov. Užitý častiak určite. Ale nie, počujme, len teraz to neviem, kde som ho počil. Pomôžete mi? Eva zdriemla. Ja viem, kde som prestal. Ja viem, že si všímate to sako, ale líbi sa mi. Poďme naspäť. Tam som odbočil, že a to nech je môj odkaz pre vás pre dnešný večer. Riešte tu a teraz všetko, čo stojí pred vami. Naozaj, všetko. Neodkladajte to. Nie o hodinu, nie zajtra, nie. Tu a teraz som v nejakej situácii. Nie potom, ja viem, že staré príslovie hovorí, vyspite sa na to. Len, OK, vyspite sa na to, ale riešte to, ešte kým ste tu a teraz v týchto telách. A keď som niekoho urazil, nechtiac, bol som unavený, vyčerpaný a povedal som niečo, čo ma strašne mrzí. Povedzte mi, prepáč, mrzí ma to, odpusti. Nemá to s tebou nič spoločné. Ja mám problém. Ja som v tme a tu a teraz v tejto situácii, v tomto stave, energetickom, zdravotnom, informačnom a tak ďalej, som to nevedel riešiť ináč. Povedzte to. Mám také, čo niektorých ľudí dráždi, ale opakujem to stále dookola, keď začneš, dokonč. Keď otvoríš, zatvor. A takto ostanete čistí. Nebudete mať dlho. Lebo tam, kde som vybuchol, urazil, ponížil čokoľvek, ja mám dlh. Ja mám dlh. A za ten dlh budem rozhodne platiť. Skôr či neskôr určite. Princípy kármy neobídete. Keď idete po diaľnici 240 ako ja väčšinou, a to nehovoríte policajtom, tak a nemerajú tam, tak ste to obišli. Ľudské zákony možno niekedy viete obísť. Prírodné zákony neobídete. To, čo som zasial a to povedal ten s modrými očami, to budem. Ale nie, keď sa za to v zápäti ospravedlňujem. Čiže tam, kde ja som dožil, si vyrovnám dlh. Keď nijak ináč ospravedlňujem sa. A nedúste to v sebe. Učil som vás to v stredu v tej fabrike. Povedzte to. To, ako so mnou hovoríš, ma uráža, ponižuje, frustruje, asi proste magor. Povedzte to. Keď to nepoviete, sebe si ubližíte, lebo si vytvoríte minimálne problémy so štítnou žľazou, s hlasivkami, s hrdlom, anginy a tak ďalej a tak ďalej. Prečo anginy? Toto tu, hrdlo, mandle, je všetko meridian obličiek. Obličky sú zrkadlom pre moje vzťahy. Keď mi nefungujú vzťahy, nefungujú mi obličky, nefunguje mi chrbtica a v kuse budete mať zápal mandle. V kuse, stále. A vy môžete jesť na kilá sumáve za iné antibiotika, ale hrdlo vás bude boli. Lebo ste niečo nepovedali. Trafil som sa. Lebo ste Netrafám sa, to vidím. Lebo ste nepovedali, čo ste mali povedať. No a teraz mi môžeš nejaká oponovať. No lenže keď to poviem, tak ublížim jemu. A aj to je zle, lebo si vytváram dlhy. Ale my môžeme povedať a neublížiť. Povedať, vyvolávaš vo mne takéto pocity. Ty nesúdi nikoho. Nehovorím si nezodpovedný, arogánny. Vy neútočte. Je také, že kung fu a je také, že aikido. To poznáte všetci. Hlavne ty. Kung fu, karate, útočí, že? Dobre hovorím. Aikido, ty útočíš a ja ťa usmerním. A letíš tam, kde chcem ja. Takto by sme mali toto detské ihrisko využívať. Neprajných, zlomyselných, len ho usmerníte. Nech si letí. Ale vy neútočte. Vy sa nehnevajte. Vy nenenávite. Vy si nevytvárajte dlhy. O to tu ide.
A takto si vytvoríte kvalitné ďalšie telo, kvalitné ďalšie podmienky a viac menej príjemnejšiu, som sa povedať, že next inkarnáciu, príjemnejšiu ďalšiu inkarnáciu si vy vytvárate. Nie Boh vám to vytvára, také není ocko s bradou, sivou a ne, také není. Ale je niečo ako stvoriteľ, lenže ten ma tak miluje veľmi, že ten vám dá slobodnú vôľu. Buď to je veľký prúser, alebo veľké štastie, záleží od toho, čo s ním spravíme. Čiže sloboda a slobodná vôľa je výborná vec, keď ju viete správne použiť. A veľký ocko nám dá slobodnú vôľu, čiže my sa rozhodujeme, čo s tým urobíme. A my sa rozhodujeme, čo si z toho vytvoríme. Veľmi pozitívne. Keď nenávidíme 20 rokov s partnerom, keď si uvedomíme, nech si užívajú. A keď si uvedomíme, teraz mám čas na všetko, čo som predtým zanedbal. A využijem ten čas tzv. Samoty, pozor, nie o samotnosti, veľký rozdiel, samoty, aby som na sebe zapracoval tak, aby som si zmenil vibrácie, neukazujem na teba, ale tak, neviem, čo hovorím, aby som si zmenil vibrácie, že keď raz napriek všetkému budem mať chuť mať ďalšieho partnera, nie takého si už pritiahnem, ale takého, kde ho nebudem chcieť zmeniť, kde ho nebudem chcieť obmedzovať, kde ho nebudem chcieť prerábať. A ďalšia téma v Mojmirovciach je 20. mája, kde prednášam a tam mi dali, dneska som to videl aj ja prvýkrát na Facebooku, že mám hovoriť o láske, ktorá naozaj funguje a o vzťahoch, ktoré neprerastú do závislosti. Trošku tomu predbehnem teraz, lebo tu už sedím, na čo by sme chodili do Mojmirovec, nie? Toto je to bližšie. Viem, že nie to je téma, Silvinka, ale aj to je téma. Ja môžem mať rád aj nebraníka, ja môžem mať rád aj svojho nepriateľa, aj svojho zlomyselníka, lebo ako som už spomínal, učí ma, cvičí ma, zosilňuje ma a pripravuje ma na ďalšie údery od tohoto života, ktoré som si sám vytvoril. Ale naspäť tomu partnerovi, keď už som sám, neosamelý, sám, veľký rozdiel, tak mal by som na sebe pracovať tak, že keď zase niekoho stretnem, príjmem ju alebo ho takého, aký je. Lebo keď už chcem niečo zmeniť, nie tak hovor, nie tak sa na mňa pozeraj, my si týkame, takže neukazujú som ju, z takých 50 rokov, že? Nie, ty nemáš to okolenie. Nie. Dámy nikdy nemajú viac ako 36 rokov. A ani ja. Ale neodbočujme. Prečo si neprivolať a nebyť niekým, koho nechcem meniť? Kde viac vecí sedí, ako nesedí. Lebo láska, on to definoval tak, ten s modrými očami, že láska je radosné dávanie. Pamätáte? Láska je radosné dávanie. Nedávam tam, kde musím dávať, nedávam tam, kde to očakávajú, nedávam tam, kde si to vynucujú, dávam tam, kde to mne robí radosť dávať. A nemám očakávanie. To je celé. Iná definícia lásky, a láska sa nedá definovať, len môžeme, pocit vy nikdy nemôžete vyjadiť slovami. Nie sú na to slova. Ani stará sumerská reč, ty sa ide, máte peknú hudbu. Ale tak zaštlapíte to. Ešte raz. Ako sa červená. Ale tak ste si to mohli vybaviť, Martin. Ale tak môžem. To počkal. Áno, začínam o 9. s pacientami, do ktorých mám čas. Neprovokujem vás, fakt tak myslím vážne, lebo my neobmedzujeme nikoho. Ale iná, ešte raz. My nemôžeme definovať niečo, čo je pocit. Slovami. Také nie. My to môžeme len precítiť a prežiť. A toto učí buddhizmus. Neopierajte sa o poznatky z kníh. Paradox je, že práve oni majú najviac kníh v Vyžliciach.
ale neopierajú sa o to, zažívajú to. Takže veľmi chabý pokus o ďalšiu definíciu lásky je, láska je... Nič? Červené Ferrari. To spieva Ellen. Ale nie, láska je úcta. Prekvapenie, že? Ctím si vás takých, akí ste. A nebudem vám určovať toto hovor, toto nehovor. Takto sa pozeraj, takto sa nepozeraj. Tam nechoď, tam choď. Takto sa obliekaj, takto sa neobliekaj. To nemá s láskou už nič spoločné. Ak vám to niekto začne robiť, je dar, keď vás opustí. Doslova dar. Lebo skôr či neskôr to krachne. Čím skôr to krachne, tým je to pozitívne, ešte stačíte menej času a máte šancu ísť ďalej. Ale ešte raz, nenechávajte sa obmedzovať, ale aj neobmedzujte. To je láska. Len to príjmite, aké to je, a keď vám to nevyhovuje, on to povedal s tými modrými očami, očistite si aj prach z nôh, otočte sa a choďte preč. Lebo skôr či neskôr dojde ku ponižovaniu, urážaniu, výčitkám a skôr či neskôr otrávime aj to, čo tak krásne začalo. A to je škoda. Tásky? Akékoľvek. Pyramidy, Ježiš, čokoľvek. Niekto sa má ty. Ty sa ma chcáš, že vieš? Už je dávno po večerničku, ja viem. Ale tak... Ešte pol hodinky vydržil. A... Ti Milan nahrá večerniček na video. Aj. Uvidíš zajtra ráno. Nech sa páči. A ešte k tým stromom, čo bolo pred prestávkou, tak to vlastne možno, že aj viacerých to bude zaujímať. Keď sa viacerí nabíjajú na ten istý strom, nenaberá ten strom negatívnu energiu ani prenáša sa na tých ďalších ľudí? Ďakujem, výborná otázka. Je to to isté, keď sa ma ľudia pýtajú, no doktor, ale keď ja využívam a zneužívam duchovno a ezoterické sily na volovni, napríklad viem, že pred vašou ordináciou budem mať parkovisko. Nie je to čistá volovina a zneužívanie toho, veď ľudia umierajú na rakovinu. Ľudia umierajú, ľudia nejedia, hladujú a tak ďalej a ja Boha budem zaťažovať blbým parkoviskom. To je tá istá otázka. Pochopíš za chvíľku prečo. A ja im vždy poviem nie, lebo váš strach, vaša beznádej, vaša neistota, či bude parkovisko alebo nie, či bude mať dosť drobných na parkovanie, alebo nie. Či ma práve podvádza, alebo nie. Či sa vráti včas krčný, alebo nie. Či vypije 5 piva, alebo 10, alebo nie. Všetko to, čo nás zaťažuje, robí čo? Ukrutne negatívne vibrácie, ktoré my vysielame do sveta. A verte, či neverte, Matka Zem už toho má fakt dosť. Čiže tie tsunami, uragány, zemetrasenia, už je toho proste veľa. A ona sa už trasie z toho. Hej? Lebo sa chce očistiť. Čiže keď ja akúkoľvek maličkosť, a hneď sa k tomu radím a pochopíš, prečo som tak išiel do... Pred týždňou stredu som išiel z Viedne do Trnavy cez Piešťany. Fasa, nie? Po východňarsky. Ale no, je to, keď pohľadne ako trošku je to volovina, ale keď my čistíme všetko, na čo myslíme, čistíme to tým, že si ja to odpustíme a vysielame do sveta čo najmenej nenávistí, strachu a tak ďalej, uľavíme tým nielen tejto planéte, ale celému univerzu. Bude toho menej. Čiže keď ja vyčistím strach, nebudem mať dosť drobných, nebude parkovanie a poviem si ďakujem a viem, že ma tam čaká parkovisko, uľaví sa celému tvojmu okolí. A teraz sme naspäť pri tej otázke. Počuli ste všetci otázku? Keď jedna rodina, 25 člená, vyrúbila ten istý strom, čiže Dežo a všetci. Ja mám rád tú etniku, ja nekritizujem, len aby som vás usmial. Čiže jeden strom využívame 3, 4, 5.
či ho nevyčerpáme a či nespôsobíme, že bude toho mať toľko, že skôr či neskôr vysnie a budeme ho musieť vyrúbať. No nie, vieš prečo? A vzťahuje sa to na všetky prírodné zdroje. Čiže voda, ktorú ty vypiješ tam pri pramení, hneď čerstvu, ešte komunikuje s Matkou Zem. A ešte je nabitá energiami Matky Zeme, hlavne toho kryštálu, čo je uprostred Zeme. Ten dobíja všetko. Je tam centrálny kryštál, nie chcem pomenovať, ale je tam. A ten dobíja a živí celú Zem, vrátane všetkého. Vtákov, stromov, zvierat, všetko. To je centrálny zdroj, nazvime to tak. Keď ty dáš do fľaše vodu a budeš ju mať mesiac doma, uzavretú, alebo ho dáš do bazénu, ešte lepšie, tak tá voda už nemá kontakt s zdrojom, už sa nevie očistiť. A tí ľudia, a to všetci poznáte, a tým nekritizujem termálne kúpaliska, lebo ja sa chodím v tým zdravým chrbtom do Piešťa, ale keď si vy myslíte, že vy vojete do tej vody a budete ukrutne zdraví, mali by ste si uvedomiť, že strom, voda, vzduch, všetky živly základné komunikujú so svojím prostredím. Čiže nebudú mať to mať ani Piešťany, nechcem ich robiť predtým, ale to je s každou vodou tak. Vôjdete do uzavretého bazénu, kde pred vami bolo 100, 200 starých, chorých, depresívnych, neúspešných ľudí. Tá voda to preberie. Vy ste ešte relatívne mladí, pozitívni, práve dnes a tu a teraz sa do tej vody tešíte. Strávite tam 10-15 minút a vidíte z nej polomrtí. A si myslíte, no, tá východňarský trošku dovolte, tá teplá voda, tá ma to unavilo, tá ma to trošku vyšťavilo, hej? Nie. Niekedy zvojenia na fakt rád ten prízvuk. Tak aj my. Keď som tu robil, dono som okolci lekára, tak všetky sestričky takto, nie sestričky, sestričky, takto hovorili. A ja som ich napodobňoval. A potom povedal, no, to tam tak nehovoríme. A ja som povedal, teraz ako hovoríte. Hej, ale najmä sa v tej vode, ona proste komunikuje a preberá všetko. A vy tam vôjdete a všetko to vám odozdá. A teraz naspäť tomu stromu. Kým má kontakt s Matkou Zem, ten strom, nikdy sa nevie vyčerpať. Nikdy sa nevie unaviť od vašich depresí, nie od tvojich konkrétne, ale od vašich problémov, lebo Matka Zem ho čistí a dobíja ho. Čiže teraz som urobil práve reklamu všetkým prírodným potokom, jazerám, čo je tu v Širave, či čo tu je na Slovensku. V takýchto vodách by ste sa mali kúpať. Možno si uženiete zápal nervov, chrbtičných, alebo prechladnete. Hintové plesá, tie mám najradšej. Tam má voda minus niekoľko, plus nula. Čiže, ale ešte raz. Keď sa kúpete v zdroji, ktoré komunikuje s Matkou Zem, nemôžete mať nikdy žiadny problém. Vyrobíte si ho vy, tým, že poviete, no, tá má 5 stupňov, tá teraz tam vojdem a prehľadnem a zajtra budem mať teplotu a budem kašľať. Nie voda vám to spravila, váš program vám to spravil. Lebo ste uverili lži, uverili ste vlastnému tomu, čo vám hovorí v tej hlave. Niektorí majú aj viac zvukov v tej hlasov v tej hlave. Dokonca niektorým tam ide hudba plus ešte 5 hlasov. To odborníci volajú schizofrénia. Ale nie je to tak. Ešte raz naspäť. Ten strom sa nevyrúnaví. Len keď ho vyrúbeš, postavíš si z neho dom a sa tam bude s partnerom hádať 20 rokov. To drevo to prevezme a tam je určitý bod a tvrdí sa o tých drevo zruboch, tých drevených domoch, že čistia zlé energie, negatívne, tak fakt čistia do určitého bodu. Ale potom sa to drevo unaví, nasiakne to a už to nečistí nič. A ako vyčistí takýto priestor? Zavolaj to mňa. Nie, je všaké tie dymené, one z Tibetu, sú techniky na to. Niekedy tí farári, čo
zabíjali celé civilizácie a kultúry, vykinožili Austráliu, Ameriku, tam chodili s tou vodou, vieš. No tak to nefunguje. Ano, by si vedela. Nerobí mi proti propagandu, ale bol som tam, meral som to energeticky a fakt sa tam nič nezmenilo po tej svetelnej vode. Ale dobrá vec to je, keď tomu veríš. Sú techniky, ako to vyčíš. Napríklad on to vie, čo sedí v rote. Niekoľko technik ovláda. Nerobím ti reklamu, len vidím, že to vieš. OK. Dobre? Má to mať zdroj. Aby som vás trošku usmial, pred týždňom som prednášal v Trnave v stredu a ľudia si to splietli s návštevou Ježiša. Čiže po prednáške za mnou chodili, dotýkali sa ma. Nie tam, len tak čo. Aj keď. A chodili za mnou, že diagnostizujte ma tu na mieste a raďte mi. No tak ma to unabilo fakt, lebo na to som nebol pripravený. V ordinácii som pripravený, tam také robíme, ale takto také bokovky. Ďakujem pekne, nie. Ale prečo to hovorím, vo štvrtok som naozaj pristal v Piešťanoch, ktoré mi vždy pomôžu, napriek tomu bazénu a tej vode, čo nekomunikuje, ale to tam oni vymieňajú zase. Čiže oni tam dopúšťajú tú termálnu vodu, čiže tam sa to už to celé zmysle čistí, ale prečo to celé hovorím tak dlhavo? Vždy, a bez kritiky, ja to miesto volám, že geriatria. Tam nikto není mladší ako 70 plus, hej? A aj my nás budeme mať toľko, čiže nevysmiame sa mi nikomu, ale je to fakt, že tí tam vnášajú tie vibrácie do tej vody. Jediná moja nádej bola, aby ma menej bola ten chrbát, že teraz si hodinu zaplávam. No nie. Prišlo tam stádo testosterónu. Prvýkrát, 10 rokov tam chodím v tomto živote. Prvýkrát som tam videl mladší ako 70. Na tričkách mali napísané rugby tým Slovaky. Už som mal tušenie, že bude zle. A bol ich asi 50. A do bazénu 10x10 sa všetkých priestok nahrnulo, hej? A to by nevadilo, lebo som si pomyslel, no, konečne tá voda ožije. Všetci mali 16, 18, 20 rokov, nikto tam nebol starší. A som povedal, ako si tá voda teraz oddychne. Po tých všetkých starcov, stádo testosterónu, hej? No, nebolo by to zlé, len nepochopil, že sú v kúpeľoch. Čiže začali sa tam zápasy, tam začali, hádzali sa do vody, no testosterón čistý, ne? A ja som tam sa tak veľmi snažil plávať, tam občas padlo nejaké telo predo mňa, na mňa, za mňa. Vyzeralo to dosť nebezpečne tam plávať hodinu, ale ja som bol usilovný a vytrval, ja nezdal som to. Úplne pri kraji, tam, kde je už tá stena, tam som tak tichučko plával. A to tak išlo hodinu a som počítal s tým, raz sa unavia. Stále testosterónu sa neunaví tak skoro, to si píšte. Tak ja som hodinu bol vytrvalý, všetko som bol. Potom som mal také ľudské myšlienky, že no veď sme v kúpeľu, stačí zavolať manažerovi, stádo von z bazéna. Ale to by som bol neprajník, nie? Tak raz ich pustia do bazénu chudákov, tých mladých, a ja ich chodí a vyženie. Áno. Podíl. Skákali s nimi potom. Nie, nie, lebo mám bolo chrba. Janko povedal, skákal som s nimi, nie. Ale po zhruba hodine tam došlo k úrazu, čo bolo predpokladateľné. Tiekla tam krv, lebo sa tam doškrabali a do nosu, no vieš. Proste tam zápasili v hode, ktorá má mini mimochodom 34 plus, nie centimetrov stupňov. Čiže tam je na tabuli napísané všetkými jazykmi zrozumiteľne, lebo keby to bolo slovenský, tak OK, tak nie. Slováci, prečo by vedeli slovenský? Slovák, rugby klub, hej. A bolo tam, že max 20 min. Mohlo by to, že maximálne 20 minimum, hej? Aj tak by sa to dalo preložiť, lebo to sú skrátky. Ale po hodine došlo k tomu úrazu a sám ten, čo tam vidie na tú vodu, im povedal, že no tak ale už stačí. Tak sa presunuli do sály, tam som nešiel za nimi radšej. Ostal som v tom bazéne a doplával som to, neviem, čo bolo v sávne, ale druhý deň sa mi ospravedlnil vedenie hotela, že som nemal hodinu plávať. Ale prečo to bolo dobre? Ešte raz, Valika? Voda užila. Stádo testosterónu. Mladého, plného energie, entuziasmu a bojovej nálady. Výborné to bolo.
Dobre, čiže to bola taká odpoveď cez tie šťaliny na ten strom. Kľudne ho obývajte aj 100 ľudí. Len musí mať kontakt. Čiže drevostavbu oživíš tým, že povedeš stádo ragbistov. To bola myšlenka. Stádo ragbistov. Ti pýte do zrubu, rozoberú tým a znova tým poskávajú. Máme dosť energii na to. OK. Ale na čo si tam plávalo hodinu, keď tam bolo napísané maximálne 20 dní? Lebo ja nepočúvam zákazy. Naozaj, nie som arogantný. Ale tak to platí pre iných 20 minút. Ja keď vydržím hodinu, vieš, to je pre srdciarov no, takých tých trošku starších ako my. Mne to fakt robí dobre. Ja ani masáž nič, ale keď zaplávam hodinu tam, hlavne potom v testosterone, ja tu som čerstvý. Už máte dosť, či ešte máte otázky? Janko prišiel po dvoch hodinách na to, kto to má tie modré oči. Ja neviem. Je to s tými modrými očami sa opýtaš? To fakt? Keď ste hovorili, že netreba byť zlomyselný a treba tým ľuďom, ktorí sú na nás zlí, byť k ním fajn, tak nespôsobím to, že keď on má fakt zdušenie nenávidí, že ho vyprovokujem ešte k väčšej nenávisti? Áno, dobrá otázka. Že, či nie je vtedy lepšie akože fakt si postaviť ten múr a ignorovať ho? Dobrá otázka, ďakujem pekne, fakt dobrá otázka. Počuli ste otázku? Keď som milý, prívetivý a tak ďalej k tomu, kto na mňa útočí, on to môže zrobať ako provokáciu. Správne. A väčšinou to aj zoberú ako provokáciu. Alebo ako slabosť. Čiže neukáže mu svoje hranice a bude si to robiť, čo chce. Napríklad zo mnou to robia všetci už niekoľko rokov, hlavne Baričák. A čo s tým? Čo s tým? Je jeho vec, ako to interpretuje. Lebo každý z nás žije vo svojom svete. A ja nemôžem byť zodpovedný za to, ako on interpretuje moje slova, skutky a činy. Ale ja mám ostať napriek tomu čistý. Janko, ešte raz. To on, ako to on interpretuje, to je jeho vec. Ale vy ostávajte napriek tomu čistý. Ale si skomplikujem život, keď mi bude ďalej piť krv. Tak sa s ním rozlúčim a poviem, mám ťa rád, prijímam ťa, odpúšťam ti a nechcem mať s tebou nič spoločné. To sa ľahko hovorí, keď to nie je váš partner. Ale aj keď to je ten partner, prečo by sme nemohli ukončiť ten vzťah, ako sme ho začali? A rozpamätať si, mal som na ňom alebo na nej niečo predsa rád. Ctil som si na ňom, na nej niečo. A trošku zohliať ten vzťah z nenávisti, nevraživosti na ten bod, keď sme sa stretli a ešte to bolo také há. Hej? A s takou úctou, s takou istou úctou a s takými istými pocitmi to proste ukončiť. A to môže byť aj môj kolega. To môže byť direktor. Tak rozmyslím si to. Chcem v týchto podmienkach ďalej robiť, žiť a denne sem chodiť. Kvôli 420 eurám mesačne. Väčšina z nás. Alebo 800, alebo aj kvôli 5000 eurám mesačne sa to neopatí. Lebo skôr či neskôr sa moje telo začne ozývať vysokým tlakom, žalúdočnými vredmi a tak ďalej a tak ďalej. A ako som povedal pred dvomi hodinami, keď sa narodíme, dve veci sú len fixné. Dátum narodenia a dátum smrti. Nič nie je fixné, tu sa všetko mení. A od narodenia sa nám to začína odrátávať. Tak tam si treba mať otázku, s kým a s čím chcem stráviť to málo času. Lebo to je fakt málo času relatívne. Niekedy, keď žijeme v prúseroch, teda v ťažkostiach, sa nám to zdá byť veľmi veľa. Hej? Lebo keď ma boli hlava, hodina je ukrutne dlhá. Ale keď som s niekým príjemným a je mi príjemne, hodina je ukrutne málo. Ako teraz napríklad, nehovorím, že je to mnou príjemný, ale prírodníky ubehli nejak. Čiže tam konkrétna odpoveď je, vymedzím mu hranice a poviem mu, ak toto povieš, ak toto urobíš, bude to mať takéto následky. Chceš to? Alebo mu poviem... Aké následky, pardon? Lebo to znie troška také... Že s tebou preruším kontakty na veky. To by má každý svoje následky. Alebo čo veľmi funguje v konkrétnej situácii,
tu a teraz na vás útočí, hysté, či ponižuje vás, uráža vás. A pozriete mu veľmi pekne hlboko do očí a poviete, toto si naozaj ty. Si to ty? Taká alebo taký chceš byť? Chcela by si byť sama so sebou teraz? Alebo chcela? Lebo ma nutíš byť s tebou. Keby som to ja robil tebe, bolo by ti to veľmi príjemné. Lebo on povedal s tými modrými očami a dojdi vlastný. Nerobte iným to, čo nechcete, aby robili pán. Nehovorte o iných to, čo nechcete o sebe počuť, že? Pardon, a keď to na ňu nezabera, že vlastne napríklad je tu kolega v práci a vlastne dookola skúšate ho oponoho, neviem čo všetko možné a vlastne žiadna zmena nenastane z jeho strany. Dáme výpomeň. Tak z toho miesta. Buď vy odídete, alebo odíde on. Keď vy nebudete ho nenávidieť, hnevať sa na neho a v kuse ho krmiť, ja vám hovorím ešte raz konkrétne prípady z ordinácie, počúvam to denne od ľudí, ten človek odíde. Prepustia ho, dá výpoveď, ochorie, úraz bude. Fakt sa oni postarajú o to, aby už nebolo v vašom prostredí. Deje sa to. Nehovorím tu blablabla, deje sa to. Len ešte raz a opakovanie, a fakt je to dôležité, vy ostaňte čistá. Vy sa ním nezaoberajte. Vy ho nenenávite. Vy nerozoberajte s kolegyňami, čo zase povedal, čo zase urobil. Neohovárajme nikoho. Lebo každý žije vo svojom svete a vo svojom svete má ukrutnú, je si ukrutne istý, že on má pravdu. A je si istý vo svojej pravde. A zo svojej pravdy on reaguje. Čiže len vy ostaňte čistá. Je jeho vec, ako on reaguje, ako on interpretuje čokoľvek. Vy ho neohovárajte, nerozoberajte, lebo ho krmíte. A tam sú dve možnosti. Keď je to môj rodič. Nechodíme do práce, je to môj rodič. Som dobrý, že oťa? Ja viem, ale som aj skromný. Je to moje dieťa, uberte. A hádže sa, krádne mi peniaze, užíva drogy. Hovorím o konkrétnych prípadoch, nevymýšľal si teraz. Tam nemôžete potom byť ako Ježiš. Tak sa volá on, Immanuel Ježiš, ten modroky. Keď máme v sebe len trochu citu a zodpovednosti, nemôžem povedať detku v puberte, rob si čo chceš a nemám s tebou nič spoločné. Ale aj tak, keď to nemôžem zmeniť, tú situáciu toho človeka, zmením názor na neho. A to môžem vždy. Je to môj rodič a poviem si, nezistil, že už nemám 2 roky. Tak rýchlo ubehol čas, že on nepobadal, že už nechce hádať vek, že už nemám 2. Hej, dostaneme pri tom, už nemám 2. A má tendenciu ma stále usmerňovať, opravovať, buzerovať, lebo neverí, že som už dosť silná, múdra, rozumná, vzdelaná a tak ďalej, aby som sa o seba postaral. Preto ma chce usmerňovať. Neváži si ma dosť na to a nedôveruje mi dosť na to, aby vo mne vložil dôveru, vieš to vyriešiť sama. Dávne zmením názor. Rešpektujem to. Ale udržiavam odstup. Odsťahujem sa, nežijem s ním v jednom byte. Nejem jeho chlieb. Odsťahujem sa. A hoci by som mal byť pod mostom, budem ho navštevovať z diaľky a budem ho mať rád z diaľky. Lebo, a píšem to v tej knihe, v rodine sa čistia najsilnejšie, najnepríjemnejšie karmy. Otec, dieťa, matka, dieťa, sestrenice a tak ďalej, tam sa čistia ukrutné karmy. Už pri porode sa čistia veľmi ťažké ukrutné karmy, keď je ťažký predĺžovaný porod. To nikdy nie je náhoda a nie je to chyba gynekológa ani porodníka. To bol plán duše. Povedal som to pred chvíľou. V okamžiku tzv. Smrti si vytvárame budúce podmienky. Čiže to, čo neviem zmeniť, príjmem.
A Evička bola na prednáške Piešťanoch, kde som dal taký extrém. Som bezdomovec, nezamestnaný, nemám čo jesť, tak idem čistiť záchody za 3 eur na hodinu. Nie, za euro na hodinu. Ale nebudem nenávidieť ten záchod, nebudem nadávať na seba, nič som nedokázal, otec má pravdu, k ničomu som ja. Viem, čo hovorím. Otec nemá pravdu. Nie. Každý máme svoj program a plníme si. A jedno, čo si kto myslí, alebo aký má názor. Vy ostajte čistá. Čiže, naspäť. Nebudem nenávidieť ten záchod. Budem ho čistiť s radosťou. A poviem si, niekto, kto sem príde a sadne si, to bude mať čisté. A bude to pekne voňať. A mám to rada. Netreba si klamať. Netreba sebe si klamať. Fakt treba mať ten pocit, dobre, tu a teraz v tejto situácii nemám inú prácu. Môžem ísť do Teska vykávať tovar za 2 eurá, alebo čistiť záchod za euro, ale aj to budem robiť s radosťou, čo som urobil, len som zmenil prístup k tej istej udalosti. To môžem vždy. Ale odťahujem sa, ešte raz. Budem žiť 230 eur mesačne, v podnájme, a ukážem rodičom, alebo aj dieťaťu v puberte, tu sú moje hranice, možno robím chyby, takzvané, možno nie je to cesta, ktorú ste mi zvolili, možno nie je to cesta, ktorá sa vám páči, ale je moja. A ja si poviem pôjdem. A keď budem potrebovať pomoc, poprosím vás. Pokiaľ vám nebudem volať SMS-kovať, neostáva vám nič iné, než veriť, že sa o seba viem postarať sám. Dobre, že? Ďakujem. Nech sa páči, ďakujem. A to isté s deckom v puberte a to isté s deckom adoptovaným. Nech odpoviem jednému z vás, čo tu sedí a pýta sa ma na to v SMS-ke. Už keď odpovedáme, tak odpovedzme. Je to ten istý prípad. Treba pochopiť, že čistia sa medzi nami určité dlhy. S tým deckom v puberte, nehovorím adoptovaných, zatiaľ v puberte. A je treba si uvedomiť, aký podiel ja mám v tom, že to, čo som tak miloval, krmil, prebaloval s láskou, keď to malo pol roka, rok, dva roky, tri a tak ďalej, sa ku mne takto teraz chová. Aké som vytvoril podmienky pre túto krásnu dušu? Dal som všetko, čo som mohol dať. Alebo som bola unavená, vyčerpaná, frustrovaná zo vzťahu, nervózna z práce a vytvoril som tejto duši nervózne, neurotické podmienky. A v 13-tých, 12, už teraz aj 10-tých sú puberte, 11-tých, 12-tých sa mi to teraz všetko vracie. Nikdy nie neskoro. Môžem to stále zmeniť. Len pochopenie vás oslobodí. Aký bol v tom môj podiel? Prečo to dieťa, ktoré tak milujem a milovala som, je teraz proti mne, krátne mi peniaze a tak ďalej a tak ďalej. Poza môj chrbát fajči, nie môj, mamky, ale ešte mi aj plámenie fajči, proste rebelia. Prečo? Aký som ja ukázal príklad? Nútim ho učiť sa. Videl ma niekedy čítať knihu. Alebo som prepínal, sorry ešte raz, Jarko, nie som proti telke, len som prepínal telku. Alebo len som fajčil, pil Red Bull a teraz mu ja zakazujem piť Red Bull a fajči. Deti vás napodobne vždy. Čiže to, čo videlo do tých 3 rokov, to som sa už opakujem sa teraz, to on bude robiť 11, 12, 13. Môžete ho len veľmi jemnučko viesť. Neprikazovať, nezakazovať, nenakazovať, len veľmi jemnučko viesť svojim príkladom. Čiže ak som sa doteraz hádal s partnerkou alebo s partnerom pred dieťaťom, prekvapme ho, že pri ďalšej provokácii budem reagovať úplne ináč ako predtým. Možno bude reagovať aj dieťa úplne ináč. U adoptovaných detí, a bola taká otázka, ako je to u adoptovaných detí z hľadiska duchovná, karmy a vyrovnávania si účtom, alebo dlhom, ďakujem, dlhom. To tá duša sa narodila nie náhodou tej matke, tým rodičom a do tých podmienok. Keď ho odložili to dieťa, tak odsunuli svoju úlohu, aby si vyrovnali tie dlhy. Tu sú dve teórie. Keď ja si adoptujem dieťa
a robím všetko. Nejde to, ale peniaze dám a všetko. A to platí aj u tých umelých detí, ako sa volajú tie zo skúmavky. Tam som si niečo vynútil, čo nemalo byť pri mne, nemalo byť moje. Vynútil som si to, lebo ja chcem mať ten pocit, aké to je rodič. Len tá duša nemá so mnou čo robiť. Nemáme si tam čo vyrovnať. Čiže tam to, čo ukážem ako príklad, ako žijem, ako myslím, ako konám, ako reagujem na situácie, to dieťa bude kopírovať. Čiže zase mám šancu tú dušu usmerňovať, ale karmicky, duchovne, ezotericky si nemáme čo vyrovnávať. Tá duša nie ku mne prišla. Prišla k inej osobe a tam mala nejakú úlohu si niečo vyrovnať. Čiže tam je veľmi ťažké udržať rovnováhu a udržať viac menej dobré vzťahy, lebo tam je doslova ten blok a doslova ten odpor tej duše, nie pri tebe som chcel žiť. Nie s tebou mám niečo dočinenie. Ale dá sa to. Len to chce ešte viac úsilia, ešte viac vytrvalosti a strašne veľa trpezlivosti, ale veľmi. A nie je to tak, že keď si plánuješ to, že čo v tom živote stretneš, keď na tej čtvrtej dimenzie si naplánuješ toto? To je druhá teória. Tam som ešte chcel sa dostať. Tu sú dve teórie. Nemá pri mne čo robiť, ale druhá, ale veľmi teoretická odpoveď je, čo keď to bol plán tých dvoch duší, adoptuješ si ťa. Toto je veľmi zriedkavé. To je jedno z milión prípadov si ľudia. Karmické dlhy a to, čo máš dočinenia s niekým, je všetko dokonale naplánované. Čiže také tie náhody, to je veľmi zriedkavé, ale stáva sa to. Stáva sa to. Možno adopcie deti sú kopiou rodičov, keď adoptujú a keď sa stretli, tak to hovorili všetci, že to bolo proste, že to vedeli, že sa patrie k sebe. Áno, a je to zriedkavé. To, čo sa k tebe narodí, má dočinenia s tebou. Mm-hmm. Keď sa narodí k inému, môžeš si to vynútiť, ale vždy sú to veľmi ťažké vzťahy. Ale potom si už vyrobíš to. Čiže s dieťaťom adoptovaným, keď dochádza ku cirkusom, nedorozumeniem a tak ďalej, tú dušu už potom fakt stretneš na budúce, aby ste si to vyrovnali. Mm-hmm. To áno. Keď nič nie je náhoda, adopcia je? Nie. To je tvoje vynútené niečo. Lebo som chcel. Čo keď tvoj plán bol, nehovorím o tebe, hovorím všeobecne. Čo keď plán tej duše je nemať v tomto živote dieťa? Lebo aj také plány sú. Čiže to, že je niekto žena, neznamená, že má porodiť dieťa. Je žena, lebo v tomto ženskom tele vie pozbierať skúsenosti, ktoré potrebuje zažiť. Čiže ja keď niekoho stretnem, alebo ty, alebo kdokoľvek, ja v ňom nevidím sajašku. Ja by mal nevno vznikol ten rámec toho prepojenia tých troch napríklad. Tak potom je to, čo povedala Silvia, viac pravdepodobné, že to bola dohoda medzi dušami. Dobre, ale každá adopcia je prepojenie troch, nie v princípe, takže... Áno, ale tam si už ty vyrábaš dlh. Je karmický dlh, to si musíme, aby sme sa pochopili dobre, a je životný dlh. Karmický dlh je veľký dlh, kde máš všetkých 1000, 2000 viac životov a kde je to v databáze a kde si to máš vyrovnávať. Životný dlh je to, čo si si vyrobil tu v tomto živote, v tomto tele. A tam ešte raz u tých autodetí si to vydávaš. Ale ešte raz, ja súhlasím s tým, môže to byť dohoda s dušou, narodí sa inde, ale stretneme sa. Ja som teraz stretol jedného chlapíka, ktorý býval pár 100 metrov odo mňa. To sa dneska stretli. Takisto môže stretnúť akúkoľvek dušu. Takto je to. OK? Už ste unavení? Mm-hmm. Nie. Mm-hmm. Nie sa páči? Už nie. Hovorili ste o tom, že vlastne, ak sa dopracujeme k chorobe, tak je to tým, že aký sme žili život, aký sme si emocionálne bloky navytvárali a potom vlastne už nevieme to, že sme si zasiali. Pokiaľ matka takto si zaseje na nejakú chorobu a žije s malým dieťaťom,
do koľkých rokov vlastne to jej ochorenie, to dieťa môže, alebo preberie? Do troch. Do troch rokov? Ale, aby sme boli úplní, kopíruje tú matku celý život. Čiže ak matka, príkladem, myslím si, má žlčníkové kamene, tak to je jeden z faktorov. Je ďalší faktor, čo varí, ako jedia, áno. Ale jeden z faktorov je, že to dieťa pozoruje matku, ako reaguje na životné situácie. A ostajeme konkrétne u žlču a žlčníka, je to vždy potlačený, neprejavený hnev. Vtedy vyvrie žlč, hej, to sa hovorí stále slovenčine tak. Čiže dieťa pozoruje matku celý život a kopíruje jej reakcie. To dieťa možno bude mať tiež žlčníkové kamene, ale nemuselo ich mať. Duša to nemala v pláne a nie je to z diety, len z toho, že kopíruje matku. Do troch rokov je to ukrutne silné. Lenže aby sme boli ešte raz úplní, u úmrtí malých detí, náhlych úmrtí, leukémia, náhle smrť kojenca, čokoľvek, je to ešte stále do troch rokov, presne do týchto rokov, vyrovnávanie minulej kármy. Teraz som mal taký prípad z Prahy, sa ma rodičia pýtali, prečo im dieťa umrelo 4,5 rokov a prečo sme mi nepomohli, lebo umrel. A chcú so mnou mať obed, kde im to v civilné príobede budem toto všetko, čo vám vysvetlím, vysvetľovať. A viem, že im to pomôže, len budú mať súkromnú prednášku, ale urobím to, aby sa im uľavilo. Čiže to dieťa sa narodilo na tento svet len na toto obdobie, to bol plán, len aby odovzdalo niečo rodičom a rodičia jemu, splnilo úlohu a ide. Druhá možnosť je, my, nie vy, niekto, sme v nesprávnom zamestnaní, s nesprávnym partnerom, na nesprávnom mieste, v nesprávnom meste a neplníme si plán duše. To je ukrutne nebezpečné, lebo dohodli sme sa s niekoľkými dušami, budem žiť v Košiciach, budem žiť s týmto partnerom, budem robiť tu. Je to domyslieť do konca. Koľko duši ochudobníme o skúsenosť, lebo sme na nesprávnom mieste, v nesprávnom čase. Oni nás vyberú. Doslova vás vyberú. Ak si neplníte svoju úlohu, aj v týchto prípadoch príde choroba, najčastejšia rakovinka, a vyberú vás, lebo nie ste na správnom mieste, v správnom čase. Aby ste mali šancu v štvrtej dimenzii to vidieť, aha, tu som išla doľava, mala som ísť doprava, znova si poskladáte program a veľmi rýchle sa vrátite naspäť. Veľmi rýchle. Aj do pár hodín. Tak rýchle. Čiže tam sa hovorí, že zomrela dedo, narodí sa vnúča a je presne ako dedo, lebo je. Je tam tá duša. Lebo si prišla do tej istej rodiny, vyrovnať dlhy, ešte kým tí ľudia žijú v tých telách. Je to možné. Ale je to vyrovnanie. Keď to chápem, netrápim sa. Vždy sa trápim. Tam, kde zomre dvojočné dieťa, sa nemôžete netrápiť. Ale keď toto chápete, a potom sa ma pýtajú veľa ľudí, kde je Boh, keď sa mi narodí postihnuté dieťa. Down syndrom, čokoľvek. Bez ruky, bez. To je tiež len vyrovnanie. To dieťa sa narodilo ku mne, lebo ja som dosť trpezlivý, dosť silný, dosť, aby som toto dieťa vychovával s láskou, s trpezlivosťou napriek podmienkám. Ináč by sa mi nenarodilo tak. Keď sa narodilo, to je dieťa. To je to isté. Malo tam byť len brúšku, malo byť, alebo sa narodí mŕtve, alebo pri porode zomrie, len toľko tu chcelo byť, nič viac. A tým si niečo odpracovalo a je čisté, tá duša je čistá. Čiže tam neobvinujeme povedníkov, inako nikoho, to bola tá voľba. Prosím? Je to oslobodzujúce a nemusíme tomu veriť, ale veľmi nám to pomôže, keď to pochopíme. Nemusíme to prijať. Ešte raz, ja vám tu fakt nevnúcujem ani buddhizmus, ani nie. Sú medzi vami ortodoxní kresťania, ktorí veria tomu.
Ale keby ste len trošku pozorne prečítali tú našu knihu, čo sa volá Biblia, našli by ste tam niekoľko odkazov na to, o čom tu hovoríme my. 130 odkazov, ja som to spočítal, 130 odkazov je v Biblii na reinkarnáciu a na jej reálnu existenciu. 130 odkazov v Biblii. Čiže keď sa so mnou niekto zašli, ja mal som predtým suseda farára, ja? Paradox, že? Asi nie je náhoda, že býva presne oproti mne. A mávali sme dlhé debaty. A len som ukázal Biblii, tu máš, aj tu máš, aj tu máš, aj tu máš. A od tej doby v nedeľu už kázal trošku ináč. Nech sa páči. Už máte dosť, že? To čo bolo, že To bolo také, že áno, vypať núža, alebo nemôžete ostať trošku. To bolo čo, že? Ja nie, koľko prichodíš, že ešte? Čože? Už je 11, no. 3,5 hodiny idem zase. Keď som sa vyšiel v aute, som si povedal, už budem slušný. Že skončím sobotu. Minule to bolo tak, ale aby som vás usmial, minule to bolo tak, že sme išli do nejakej pol jednej tu a potom sa podpisovala kniha a tak a sedeli tu také krásne dámy, pozitívne a všetko a dvaja chlapi prišli za mnou, môžeme s vami ísť na izbu? A ja, tak, dobre, dobre, len prečo nie niekto taký iného pohľadia. Ale potom vysvetlo, že Peťko, že len chceli termín na liečenie. Že aha, neviem, ako povedal, aha. Že sa vás opýtali, že môžeme s nami na izbu? Že chcem piť list na pistrov. Objímajte ma. Spredu. Spredu. A píš, ty zotávam. Čiže? Už vám dáme pokoj? Počet duší je konštantný alebo rastie? Dobre. Je vidno, že ste tu nič neboli. Keď si naťukáte na YouTube prednáška Múdr Mikuláš Štefana, štvrtá dimenzia, je tam odpoveď. Či mám odpovedať? Krátka, veľmi krátka odpoveď, aby som vás uspokojil. Nie na izbe, ale hneď tu. Je konštantný počet duší fakt. Je. Lebo je určitá skupina duší, ktorá sa inkarnuje na rozdielané miesta. Jeden kozmický rok sa volá Eon, názov jedno, trvá zhruba 25 920 rokov. A to sú tie kultúry. Májovia, starí Gréci, Rímaj, blablabla, aboriginály v Austrálii. A tá skupina duší má určitý čas na to, aby nazbierala skúsenosti a naučila sa niečo na určitom mieste. Ten počet je fakt konštantný. Čiže ste dali dobrú otázku, mňa sa pýta veľa pacientov, to povedzte, čo som bola v minulom živote. No. Ja viem, že to nerad hovoríte, ale to povedzte mi to. No. Všetci boli královní, faraóni, žiadne prostitútky, nič. Hej. Pritom logicky, koľko ho bolo viac? Kráľov, faraónov alebo tých ubožiakov? Čo na nich robili? No? Ale všetci, čo idú za tzv. Jasnovidcami a vešcami, vy ste bol faraón, a vy ste bol kráľ, a všetko, hej. A ja sa tak usmievam, nekritizujem, ja sa usmievam. Prečo som to povedal teraz? Že pýtajú sa ma, doktor, ja som už stará duša. Tá. Nemôžete byť stará duša, lebo ešte raz, konštantný počet duši, určité časové obdobie. To vypršalo 21. decembra 2012. Nebojte sa, nepôjdeme ešte dnes preč, ale časovo to vypršalo. Čiže naša skupina duši už mala byť dávno inde. Ale nepochopili sme niečo a teraz sme doslova v období milosrdenstva ich. Pochopíte už to prdele alebo nie. Počkaj, to bolo zriadstvo, že preslúhujeme, hej? Naslúhujem, ako nevojde. Niečo sme nepochopili, veď aj na hokej je to, aj na futbale, vo futbale, nie? Keď naťahuje sa čas, tak u nás je to teraz. Predĺžovačka, kopeme, len na nesprávnu bránku. Odpoviem vám, ja, sorry. Čiže ináč, keď vám niekto hovorí, že ste boli v minulom roku a v minulom živote faraón,
tak vlastne ten je k vám milosrdný, lebo mne taký človek povedal, že som bol pastier dobytka v Rumunsku, no tak ja že to by závidel. Ale to je dobré, čerstvý vzduch, kráma, či čo to je, ešte mlieko. Prečo aj to je dobrý, to je dobrá. Čokoľvek pohtiel, mne si to nikto zájde. Však sa zdrávni, obrť. Ale pastier je dobré. Pastieri super, pastieri veľa vynašli, pastieri vynašli aj golf. Hej. Pastieri vynašli, našli aj kremnické bane. No. No vidíš? To Janko. No. Janko, kremnické bane, ale odpoviem, sorry, vyrozočím nechám. Ešte raz. Konštantný počet duší, konštantný čas. A zbierame skúsenosti. Čiže v tomto zmysle není mladá a stará duša. A je jedno, či ste prežili, vy ste prežili, no to je jedno. Už vás skôr zase diagnostizovať, nechcem to, lebo ma to trna rovnadilo. Už nebudem hovoriť také nič nikde, prednášame hotovo. Ale ešte raz, je jedno, koľko máte za sebou životov, môžete mať 2500, a niekto tu môže mať len 5, a predsa v tomto zmysle bude stará duša. Viete prečo? Pochopil. Koľko pochopil? Ďakujem. Dobrý ste vy. Tremo kamuš. Ja? No ešte. A vy ste dobrý, Mati. Čiže koľko pochopil, taká je stará duša. Čo to znamená? Koľko má na hardveri skúsenosti už na tom mentálnom, emocionálnom, ale hlavne karmickom tele, koľko už má skúsenosti. Tým je stará alebo mladá, ale nie vekom, že niekto má 50 tisíc rokov, nie tak. A ešte niečo? A čím menej životom, tým viac skúsenosti? Čím viac pochopenia, tým menej životom. Už tak, sa nepotrebuješ inkarnovať, lebo už chápiš. Tí, čo pochopili ako Ježiš, ako Buddha, Krišna, Lao Tzu v tej šiestej dimenzie, už sa nemusia vôbec. Pochopili a to je sloboda. Môžu sa prísť, ale nemusia. To je výborné. A ešte niečo? Z tej konštantnej, z toho konštantného počtu duší, nie sme tu všetci, Bohu šanujúcemu, to by tu bol veľký bordel, je tu 4 až 8 percent duši. Kde sú ostatní? Janko, všetci pastieri sú v 4. dimenzii. Zlatý je, on teď ďalšie sa mi tie duše, ktoré tu nie sú, chvála Bohu všemohúcemu stvoriteľovi, nás nenápadne usmerňujú. Hej, doprava, hej, doľava, hej, hej, hej. Čiže oni nás strážia, oni nás chránia a oni nás usmerňujú. Aby sme neurobili až takú voľbu s touto planetou. Lebo urobili by sme to, ale je to chvála Bohu strážené. Čo som nepovedal na oficiálnej prednáške, ale postroche som to sem napísal, že treba si uvedomiť, a nechcem tu vyvolávať ani chaos, ani paniku, ani hysteriu, neurózu, ale musím to povedať nahlas, aby som dneska bol úplný. Dneska nie je spisovné. Dnes bol úplný. Je predsa v pozadí, volajme to, aký to bude dáme názov spisovný, zadné sily? Nie. Nie je to pozitívne. Nie je to pozitívne? Nie je to pozitívne. Tieňové sily. Dobre, volajme to tieňové sily, ktoré ovplyvňujú ekonomiku, politiku, systém, políciu a tak ďalej. Oni o tom možno aj nevedia. Ale sú tu tie tzv. Tieňové sily. A tie majú dokonalý plán nie na rok, na niekoľko storokov. A opýtali sa ma v stredu a nikdy nepolitizujem a nevyjadrujem sa k týmto veciam, ale bola tam jedna žienka, ktorá žije v Londýne už roky a kvôli tým útokom sa sem chce vrátiť, lebo dostala panický strach a radšej príde na Slovensku, kde to nevybuchuje zatiaľ až tak. A opýtala sa ma, aký je môj názor na terorizmus a na teroristické útoky. Vy ste tam boli. Keby som vedel, že prídete, donesiem tú nádobku, bolo to výborné. Potom vysvetlím. Ale a ešte raz, neodíďte odtiaľ dnes s hysteriou a panikou, Ježišmária, ako sme na tom zlé. A sme, ale nie až tak. Ale sú tzv. Tieňové sily, ktoré fakt ovplyvňujú banky, ekonomiku a tak ďalej. A to sú silovinka ukrutní neprávnici.
Len proti tým nepomôže ani nenávisť, ani nie, lebo oni majú plán. A hrajú sa s nami ako s ovcami. A oni určujú cenu zlata, soli a tak ďalej. A to nie je ani penta, nič také. Sú oveľa, oveľa silnejší a majú oveľa, oveľa silnejší vplyv. Lebo sme ovce. Janko. Lebo súhlasíme so všetkým. Áno, tak. No, Janko je náš pastier. Lebo súhlasíme so všetkým. A vy mi tu môžete povedať, my nemáme v moci ovplyvniť, kto bude prezident, premiér Ameriky a Amerika toto všetko usmerňuje. Ale máme. Lebo to, čo vyžarujeme, to sa nám vracia. To, ako myslíme, to sa nám deje. Čiže to, akí ľudia išli voliť, takého zvolili. A potom tí istí ľudia nadávajú, kritizujú, zvalujú vinu na premiér, na prezidenta. Tane. Lebo my sme ich zvolili. Tí, čo išli voliť. A dokonca ich zvolili aj tí, čo nešli voliť. To je ešte horšie. Pasívna agresivita, hej? Nikým nesúhlasím, tá nejdem voliť. Tá potom nekritizuj. Tá. Lebo tá, keď si nešiel voliť, tá potom nekritizuj. Lebo keby si išiel, si to mohlo vplyvnúť. Ale nešiel si, lebo nedeľa bola futbal, alebo dobre vedieť, alebo čo to ide. Neviem, čo ide. Dedinka, či čo to je. Vúdol, nie. Ako sa to volá to? Tá dedina? To horda, no ona, hej. A nejdem vojiť, keď sa môžem aj smiať na telke, nie? Čiže fakt nepolitizujem nikdy, nevyjadrujem sa k tomu, ale aby sme boli úplní, treba si uvedomiť, že sú tu tieňové sily, ktoré to všetko ovládajú. A také, čo vy si myslíte, že vám tu kazia život na Slovensku, sú veľmi malé ryby. Sú usmerňované od niekaďa, od niekaďa. Kto usmerňuje tieňové sily? Tie, na ktoré ukazujem už 3 hodiny, temné sily. Aby sme my tu žili v nenávisti a tak ďalej a v strachu a tak ďalej. Aby sme sa neprebudili. Aby sme nezistili, že sme krásne svetlo a nemáme čo stratiť. Lebo len keď sme v strachu, sme mali manipulovateľní. Čiže oni vám nanútia leasingy a hypotéky bez úrokov a všetko, čo sa blíští. A my im naletíme. A potom sme v strese, ako to budeme splácať. Že, Martin? Áno, áno. A potom sme stresli a potom robíme všetko, aby sme neprišli o prácu, aby nám nezobrali byt, auto a tak ďalej. A tam sme ovce, lebo cez strach sme manipulovateľní. No ale kto do toho behol? Tá ja. Tá nie. Lebo núkali hypotéku z 0 úrokom. Čistá volovina. Naozaj veríme tomu, že nie sú úroky. Naozaj veríme tomu, že ten leasing je bez navršenia. To je čistá volovina. Veď to je obľubovanie ovci. Iných pokladov, no. Áno. Tá nikto vám neurobí z temných síl nič len tak zadarmo. A ja viem, ja z vás nechcem urobiť farmárov a rolníkov zase. Kúpte si svoju pôdu, nechoďte do Bily ani do Teska, máte svoju mrku za 5 eur, nie za euro. Z Dubaja, čo v živote nevidelo slnko ani svetlo, ani pôdu. Je, ale máme všetci 5 miliard Slovákov toľko pozemku. Máme. Tá neviem, už to všetci odkúpili tam. No tak, z tejto strany, po tejto strany káru. Čiže najideálnejšie by bolo si vypestovať všetko svoje. Viem, čo jem, viem, čo pijem, viem, čo. Ale ja z vás nechcem robiť rolníkov. Nie každý má plán byť rolník. Tá niekto musí byť aj niečo iné. Železničia, chirurga a tak ďalej. Hej. Ale aj ten, čo je železničar a chirurg, môže stále ísť na trh a kúpiť to 2 eurá viac a jesť to zdravšie, želevička. No. Alebo, veľmi dobre to bolo, to vám musím teraz povedať, nechcem starovať tú žienku, čo sa tam usmieva vzadu, ale raz som povedal, raz, tak nenápadne, že už veľa rokov som nejedol šoška, či ako sa to volá, kysel, či čo to je. Babka mi to robila, keď som bol veľmi malé dieťa a nejedol som to 617 rokov už. A taká zlatá žienka v sobotu prišla na liečenie a doniesla mi v nádobke prívarok, zemiačiky, aj vajíčka. Ďakujem pekne ešte raz. Keby som vedel, že tu príjete, mám pre vás tú nádobku umytú. Ja som poriad kominovný typ a tiramisu.
jedna báseň. Jedol som už veľa tiramisu na veľa miestach, aj v Taliansku. Nelíže mám, nie, to sa nehovorí. Nelikotím vám, ale fakt to bolo výborné. A nie som alergický na mascarpone. Som tu, čiže ne. Čiže tu sú temné sily. Tu sú. To nezakrývajme si oči. Sťažujú nám podmienky. A chápu nám práci. Čo je dôvodom toho, týchto temných síl? Čo je dôvodom? Čo je pôvodom? Veď žiješ v ich svete. Rovnováha prírody. Aj. Ale žijeme v ich svete. My žijeme v svete temnoty. Keby sme nežili, tak sme v iných dimenziách. A zase mi dovolte, ja vám môžem citovať z buddhizmu, z Koránu, ale vy poznáte Bibliu. Tretie pokušenie bolo čo? Prvé pokušenie bolo, nejedol si 3 dni, zmen skalu na chlieb, máš tú moc. Pamätáš? Prvé pokušenie, jeho. Čo Janko nepochopil, kto je to s modlými očami a dlhými vlasmi. Volá sa Immanuel Ježiš, nazýval dnešný, nie Kristus. Kristus je pojem. Není to meno. Kristus znamená prebudený ten, čo konečne pochopil. Buddha je pojem, není to meno. Znamená to isté, ale poďme naspäť. Prvé pokušenie bolo, zmeň skalu na chlieb, veď máš tú moc. Temné sily prezradili Ježišovi, že má tú moc. To je neprávnik, že? Nie, to je práve, že právnik. Druhé pokušenie bolo, skoč tej skaly, veď bolo prikázané anjelom, že ti nesmie byť ublížené. Ten Satanael bol naozaj Ježišov nepriateľ. Nebránik. A sa naspäť pri prednáške. A zlomyselník. Veď on ho učil, akú má moc. On mu to diktoval, akú má moc. Lebo on mu povedal, je prikázané anjelom, aby na teba dávali pozor, aby si si nebudil nohy o skalu. Tretie pokušenie bolo, prišiel ani po 40 dňoch Satanael a povedal mu, ukážem ti celý svet, bohatstvo v tomto svete. Zlato, diamanty, ľudí, domy, vodu, to všetko mi patrí. Nie mne, tomu Satanáru. Viete to domyslieť dokonca? Viete si domyslieť, v koho svete my tu žijeme? V jeho svete tu žijeme. My sme tu hostia v svete temnoty. Lebo on vyhlásil, to všetko je moje. To všetko mi patrí. A preto som vás učil pred 3 hodinami, nemajte strach. Ani o prácu, ani o partnera. My nemáme čo stratiť. My sme tu hostia na 60, 70, 80 rokov. Všetko je nám prepožičané od temných síl. A čo mu povedal Ježiš? To všetko patrí mne, aj ty mi patríš, ja som tvoj Boh a Pán. Hm? Čo to znamená? My sme tu hostia, v temnote, ale dokážeme to ovládať. Ako on to dokázal ovládať, ako budeme následovať. Neúctievať, nekláňať sa plechovým tým oným, piťuom tam a dreveným v kostole alebo vonku na ceste. Nie, on vám nepovedal, úctievajte ma. Ani Buddha vám nepovedal, úctievajte ma, povedali obidvaja, následujte ma. Pochopte konečne niečo, že vy ste to, že je vo vás tá sila a že je vo vašich rukách, ako reagujete na životné situácie. A je vo vás, nechcem použiť to slovo Boh, lebo každý chápe ináč, volaj mi to stvoriteľ. A čo vám povedal? Vlastne farári nedodržiavajú 10 prikázaní, všimnite si to? 10. prikázanie je čo? Nevyrábaj a neúctievaj symboly a sochy. Choďte do kostola, prvá vec, čo uvidíte, je ten kríž s tou sochou. A nedodržuješ 10. prikázanie, chlapi. Máš pluse, budeš súdený, skončíš pekle. Nie, nie. Ale prečo to povedal? A on to povedal, nie, on je vo vás. Preto není arogancia, keď ja niekomu nechtiac alebo nechtiac ublížim, poviem niečo, urobím niečo, čo som fakt odutoval,
a v zápäti si poviem, odpúšťam si za to. To je najkrajšia vec, akú môžete spraviť. Sebe si za to odpustíte. Lebo ten vás aj tak nechápe, ten aj tak žije vo svojom svete. On vám neodpustí nijak, ako ten chlap tej ex-manželky 20 rokov. Nie. Nie, lebo jedného musíme nenávidieť. Jeden musí byť taký, čo si tam vyvršíme svoj hniev a frustráciu a nenávisť. Ale preto není arogancia povedať si, ublížil som ti, odpúšťam si. Má to logiku. Tak vo mne je Boh. Nebudem sa plaziť po kolenách pred tými umelými, onými, drevenými a plechovými a ponižovať sám seba ako taký ubožiak, keď Boh je vo mne, tak si odpustím. A nepotrebujem tomu kostol, nerobím to proti propagandu, zapálim si sviečku a odpustím si na to. Nepotrebujem tomu prostredníka, sprostredkovateľa, keď je vo mne. Odpustím si. Môžem? Nech sa páči. Tu taká malá medzera, čo mi ako nesedí už dlhšie, že OK, hej, že niekoho som ublížila nechtiac, ja si to odpustím. Čo keď do kolečka začnem to zneužívať a poviem si, zajtra ublížim ďalšiemu, lebo ja si to sebe odpustím a idem ďalej. Nejde tam potom tá nejaká spätná väzba, karma, alebo čo, alebo niečo som mi nechala, alebo zle pochopila? To sa mi páči. Lebo to sú tí, čo chodia do kostola, celý týždeň robí zle a v nedelu si myslí, že prišiel čistý a tak dokonal. Keď sme už pri kostole, ale naozaj nepochopte ma, prosím, zle. Každý z nás má slobodnú vôľu, čo mu robí dobre a to rokne. Čiže keď mi robí dobre plaziť sa po kolenách a modliť sa k tomu umelému plechovému alebo drevenému piťovi alebo kostola, no to tam nie je Ježiš, len tam. Kríž, áno, to, keď mi to robí dobre a keď potom budem milší, jemnejší, veselší, odpúšťajúcejší, chápavejší a trpezlivejší s vlastnými rodičmi a s deťmi, robte to. Fakt to robte. Keď vám robí dobre v nedeľu tam stráviť na tom mieste hodinu, dve a počúvať toho, čo tam káže, ale dá vám to niečo. A potom ste ešte raz jednejší a tak ďalej. Robte to. Len sadiska, teraz poďme na hľadisko energetické a mentálne a emocionálne. Na čo chodia ľudia v nedeľu do kostola? Lebo to, čo ste povedali vy, celý týždeň žiarli, hnevá sa, nenávidí, zlomyselný, ako si povedala. Lebo lepšie povedané, plíšky, no povedzme si to taká pravým menom. Výbušný, hysterický, erotický. A tam za tou mrežou to všetko povie a verí tomu, že mu to bude odpustené a môže v tom pokračovať. Tak toto je chyba. Lebo to, že som sa očistil, neznamená, že sa zase musím zablátiť. To, že som sa očistil, neznamená, že teraz húra zase do toho a v nedeľu zase ideme. Práve to by nám to malo dať. Urobila som to, povedala som to. Buď si odpustím, alebo ten za mrežou v tej sukni čiernej mi odpustí. Poviem 50 ročenášov, 60 závastov, čistá volovina. Ale nekritizujem. V Tibete spievajú mantry na čokoľvek a pomáhajú. A vy sa modlite. To je skoro to isté. Aspoň na chvíľu by sme mali byť pri modlitbe tu a teraz. Keď je to Oče náš, vychutnajte si. Ale nech nám nebehajú myšlienky medzi tým, ešte som nedovalil na polievku, priholí mi to, treba aby je poslať SMS-ku cel, vyšni pod polievkou, veď tak to není modlitba. A na konci zakričíte amen. Vieš, čo znamená amen? Nech sa tak stane. Ale takto, že akože dajme tomu, to je detail, kto, kde, ako, či v kostole, doma, v obyvačke, alebo áno, áno, áno. To akože považujem za detail. Ale to mi není jasné, že ešte stále tomu akože nerozumiem, že príklad poviem, nie že by som ja sa to chystala robiť, ale... Vieš, že v Biblii stojí myšlienkou, skutkom. Už reším. No, stačí, keď pomyslím, že susedová tráva je zamršia. Keď niekto vyšiel na takým zlepšovať, že
keď je s nejakým zlým skutkom, hej, ja mám za to nejaký ten prínos a večer si to odpustím, tak môžem ísť ďalej, lebo... Keď je človek úprimný k sebe, tak to tak nebude robiť. No jasne, že nie, ale čo keď niekto by to takto zneužíval, že či nejaká karma ho doľapí za to, lebo ten koniec, hej, tej vety mi chýba tak. Že čo? Ten koniec je ten? Svač. Ahoj. Ahoj, šamane. Ďakujem ťa. Díky, že si prišiel. Uvidíme sa. Áno, ešte v tomto živote. Ten koniec je tento. Urobila som to, povedala som to, mám sa rada, odpúšťam si, neodsudzujem sa už, ale nebudem to už robiť ďalej. Malo by mi zabrániť v tom jedna vec, filter. Chcem, aby mi to bolo robené. Chcem, aby mi to bolo povedané. Chcem, aby to bolo o mne hovorené. Čiže tu nerozoberáme teraz ľudské zákony, ani morálne zákony. To je všetko čistá volovina, aby ovce udržiavali pod kontrolou. Ty by si mala byť čistá. A tebe by niečo v tebe malo zabrániť v tom pokračovať. To ty máš pod kontrolou, to je v tvojich rukách, to je koniec toho celého. Čiže už je to... A vyčítajú mi to, že píšem knihe, že minulosť neexistuje a je mŕtva. A hovorili sme o tom stredu v tej fabrike. Není mŕtva. Ty máš spomienky z minulosti. Máš skúsenosti z minulosti, ale nevieš ich zmeniť. A preto je to mŕtva. Čo viem zmeniť, je len to, čo žije. Keď mi zomrie otec, ja už mu nemôžem povedať, ako veľmi ho milujem, ako veľmi, ešte som s ním chcel si vypočuť skladbu od Erika Claptona, ako veľmi som ešte s ním chcel ísť do lesa, ako veľmi. Keď ma opustí partner, nás väčšinou boli, buď ješitnosť, že nie my sme to urobili, to by lepšie padlo. Konať ako byť v situácii. A nie to nás boli, ale to, čo všetko sme mu ešte chceli dať. Čo všetko sme mu ešte chceli povedať. Čo všetko sme ešte s ním chceli zdieľať a on to ukončil. To nás bol. Ale prečo to hovorím? Minulosť v tomto zmysle je fakt mŕtva, ale len preto, lebo ju nevieme už zmeniť. Keď ju neviem zmeniť, odpustím si za ňu. A nebudem sa bičovať 20 rokov za to, čo som vtedy povedal, nepovedal, urobil, ale príjmem to vtedy, to bolo pravdepodobne moje najlepšie rozhodnutie. No ale už není vtedy, je tu a teraz. A tu a teraz sa rozhodnem to, čo som urobila vtedy a som si odpustila. Posunulo môj život k kvalitnejšiemu, spokojnejšiemu a lepšiemu, alebo mi úplne zruinovalo celý život. Tam sa rozhodneš, ale ešte raz, tu a teraz, ak zruinovalo, som dosť hlúpa, aby som to zopakovala. Chcem to zopakovať. Nech sa páči. Alebo ma to posunulo, naučila som sa niečo, toto už nechcem zopakovať. Ako mi jeden kamoš povedal, bolo tu šéf dopravnej polície v Poprade, ten chlap, čo sa druhýkrát ožení, si nezaslúžil rozvod. Lebo mohol byť to isto, hej? Len som vás chcel rozosmiať. A je na tom niečo. Keď opakujem tú istú chybu dookola, koho budem obviňovať? Veď to bolo moje rozhodnutie. A mám v ordinácii ľudí, ktorí mi hovoria, doktor, vždy sa mi opakuje to isté, len tváre a tela sa menia, ale situácia je skôr či neskôr taká istá. A takýmto hovorím. V tomto zmysle existuje minulosť. Lebo vy žijete v minulosti, ale zmeniť už neviete. Ale v tejto chvíli si vytvárame každú maličkosť našej budúcnosti. A v tejto chvíli tu a teraz je veľmi dôležité, na čo myslím, ako sa cítim a ako konám. Lebo príde účet. A buďme sakramentsky silní, keď ten účet príde. A naspäť v tej klasickej situácii som ženatý, vydatý a mám bočné aktivity. Nie ja, len ľudia. A s tým není problém mať bočné aktivity, pokiaľ tým neublížim sebe, iným a všetkým zúčastneným.
A s tým není problém mať bočné aktivity, ale počítajme s tým, že príde účet. Rozpadne sa mi rodina, stratím deti, čokoľvek. Hej? Nehovorím o dome, to nie je podstatné ani v Audinách, ani Jaguároch. Deti stratím. Ich úctu, ich dôveru, ich čokoľvek. To stratím. Chcem to? A potom to urobím. A odpustím si za to. Nechcem to? A si to trikrát rozmyslím. A to je ten koniec toho celého. Urobila som, povedala som, odpustím si, ale poučím sa a nebudem to opakovať dookola. To je koniec celého. A vždy budem myslieť, konať a hovoriť cez ten filter, ktorý som nevymyslel, ja nestavím sa. Povedalo to tisíce majstrov pred tisícami rokmi. Ešte raz, tretíkrát sa dneska opakujem. Nerobte to, čo nechcete, aby robili vám. Nehovorte to, čo nechcete počuť o sebe. Hej? A to je ten filter. Ten by ti v tom mal zabrániť. Odbočím ešte k tomu kláňaniu sa tých symbolov a sluch. Teraz niekto, kto má trošku z vás prehľad o buddhizme, by mi mohol povedať, že tam sa viac ako 600-700 krát kláňa tie budhovej soche. A tie tí putníci, ktorí putujú kilometre a zoderú si kolena 10 tých... Tam sú aj diery na zemi. Áno. Že potom to je čo? To je veľký omyl, keď si myslíte, že oni ustievajú tú sochu a ten symbol. Princíp tam je úplne iný, len aby sme od tela neodišli v nevedomosti. Polohe tela? Nie. Aj to je to gymnastika, aj. Povedzme si, lebo keď sa se 700 krát s mojim krptom, sorry, aj. Tam sa nekláňate tej soche. Tam sa nekláňate symbol. Tá socha je symbol vás. Vášho vyššieho vedomia a vašej duše. To není Buddha. To je Buddha vo vás. Ten prebudený vo vás je tá socha je len symbol. Čiže nekláňam sa tomu drevu, plechu, betonu, kláňam sa vyššiemu princípu vo mne. To je ten princíp, preto sa mu kláňam. A tam naozaj po 600-700 denne môžete dospieť k osvieteniu. Preto to robia, to nie preto robia, aby mali pekné stehná, zadky a kocky na bruchu, ale kláňate sa vyššiemu princípu vo vás, nie tej soky. Čiže tam neporušujete 10. prikázanie. Ešte som sa chcela opýtať, sa ešte vrátim k tej prírodnej veci, tým nepravníkom, že niektorí sú takí vyspelí, že vedia dlho tie prekliatia, ešte prekladajú. Ako sa tomu brániť? Toto je len taká všeobecná hystéria, že čarodenička v dedine a v každej dedine je také, za dobré prachy ťa prekladajú. To nie je o čarodeničke, ja si myslím, že ten človek, keď je tak netrajný a myslí na teba negatívne, tak... Už ti rozumiem. Vyšle na teba niečo. Vyšle na teba niečo, tak to myslíš. Už ti rozumiem. Ináč, naspäť k tomu, je len niekoľko ľudí na tejto planete žijúcich, ktorí naozaj vedia niekoho prekliať. Ja to viem. Ale nepoužívam to, viem to len preto, aby som to mohol odrobiť. A my to čistíme a odrábame z pacientov a z nejakých ľudí. To musí byť veľký profík. Je to určitý rituál, je to konkrétna technika. Nebudem o nej hovoriť, aby ste to zneužili u niekoho. Ale to, čo ty hovoríš, je, že je to tvoj neprajník, on ťa nenávidí, hnevá sa na teba, závidí ti a to všetko sa ti uchytí na aule. O tom tu hovorím. Naozaj sa to uchytí, len keď mu to dovolíš. Len keď sa tomu otvoríš. Len keď máš z neho strach. Len keď ty ho nenávidíš. Len keď ty, čo som hovoril tu, mu venuješ toľko času, že tým si ty otvoríš tú svoju auru, že sa to tam môže nalepiť. Keď mu nevenuješ pozornosť a neotvára sa tomu, neuchytí sa to na teba. To za prvé. Za druhé, slúbil som vám pred 4 hodinami, že vám dám konkrétne návody a nie blá, blá, blá. Učím, a vy to viete, učím určitú techniku v ordinácii svojich pacientov,
hlavne právnikov, sudcov, lekárov, psychoterapeutov, liečiteľov učím naozaj jednej ochrane, nemyslím prezervatív, ale energetickej ochrane, ktorá funguje práve voči týmto veciam. A dneska vám to prezradím. Dneska nie je spisovné. Dnes vám to prezradím. Chcete to? Je to veľmi jednoduché a si to zapamätáte určite. Nazvime to meditácia, nazvime to technika, nazvime to akokoľvek. Všetci z vás vedia, že zlato, zlaté svetlo očišťuje. To je jasné. Čiže najprv sa uvoľnite. 2-3 minúty sa sústredíte na tento bod, na tretiu čakru, ukazujem. Dýchate do brucha, kým sa uvoľnite. Potom si predstavíte, že stojíte, alebo no, stojíte, pod sprchou alebo vodopádom a miesto vody na vás prúdi zlaté svetlo zvonku. Netreba to merať presne, ale 2-3 minúty si to predstavujete. Nemusí to byť trojdimenzívny Samsung telka, lebo nie každý má dobrú predstavivosť, len to cítite. Cítite, že vás obmýva to zlaté svetlo zvonku. OK? 2-3 minútky a nie splash, či toto je slovenský, nie jedno splachnutie, ale prúdi to, naozaj ako vodopád. Potom si predstavíte, a teraz vám bohužiaľ budem vnúcovať, že máte veriť, že máte čakry, ale ináč táto meditácia nefunguje. Ináč, tu sme na golfovom ihrisku, a nie tu a tam. Predstavíte si takýto kanál, sa to volá, že sušumna, odtiaľ až dole, ukazujem vám, odtiaľ až dole. Vtiaľ na kanáli máte 7 golfových loptičiek, aby sme boli aktuálni, lebo sme golfom hoteli. 7 je tu. Nechce tu nalávať čakra, nechce tu golfová loptička. Svetlo prúdi do tej golfovej loptičky zhora, ukazujem vám, a veľmi pomaly ju vyplní. Ako taký čerstvý, tekutý, zlatý med. Veľmi pomaly ho vyplní. A nakoniec tam máte zlatú golfovú loptičku. Svetlo putuje ďalej, do 6. loptičky ukazujem. Ak zabudnete, čo som ukazoval, lebo to sa už nenahráva teraz, tak si viete vygoogliť na internete, kde je 7 čakier. To nie je taký problém. Ten internet a knižky sa väčšinou milia a to vám povie potom. Ale naplní 6. čakru, 6. golfovú loptičku, zase zlatým. Potom 5. tu je 5. čakra, 4. srdcová čakra a tu je ten omyl. Väčšina kníh sa mýli, nekritizujem, ale fakt sa mýli, lebo si pletú solar plexus s 3. čakrou. Ukrutný rozdiel. Solar plexus je úplne tu hore, kde vám končia rebra, na to útočia v kung fu, v karate, v aikido a to vám zoberie všetku silu, keď vás niekto nebojte neobjímky, tak to udrie. Tie závery s filmov nie sú vymyslené. Keď dobre udriete, 100-kilového chlapa to posunie fakt 5 metrov. To funguje, lebo tu je či, a vy mu vybijete zlatanú energiu či. Ale nedočujme, ozajstná tretia čakra je 2 cm nad pupkom. 2 prsty nad pupkom. Nie tu, tu. Čiže to zlaté svetlo vyplní tretiu čakru. Druhá čakra je 2 cm pod pupko, pod duško, vyplní. A ďalší omyl je prvá čakra. Veľa kníh a internet tvrdí, že prvá čakra je tam, kde končí kostrč. Ťažký omyl. Prvá čakra je medzi genitáliami a análom, je tam hrádza. Keď to chytíte, nie teraz posediačky, tak to boli. To by ste prebili stoličku. Tam je prvá čakra. Čiže ešte raz. Všetkých 7 golfových loptičiek uložených, tam, kde som hovoril, si veľmi pomaly vyplníte zlatým svetlom. Zdá sa vám to ako hra, ale má to ukrutný účinok na funkciu vnútorných orgánov a na vašu psychiku. Úplne vás to prelení. Aj z najhlubšej depresie ste von, bez lexaurinu. Ale to je len očistá silovinka. Poďme teraz na ochranu. Bez očistá. Teda aj nad pupkom, aj pod pupkom? Nie. Len nad pupkom. Potom ste povedali, že pod pupkom je čakra. A pod pupkom je druhá čakra. Takže aj ale nie solár, aj tretiu, len tretiu a druhú.
Solár nechajme tak. Tak jedna je 2 nad a druhá je 2 pod. Tak. No. Tretia čakra je 2 nad, druhá čakra je 2 pod. A potom je prvá. Tak. Ďakujem. Toto je ale očistá. Tu ste očistení. Bez očistí neexistuje ochrana. Nemyslím to druhé. Ale dobre, poďme ďalej. Čiže toto je polovica celého, čo potrebujete dobiť, aby ste boli pod ochranou. Keď je prvá čakra naplnená, čiže máte 7 golfových zlatých loptičiek, teraz príde ochrana. Z hora prúdi nie také, taký zdroj zlatého svetla, z hora. Tentokrát priamo ide pred vás do štvrtej čakry, do srdcovej. Sem priamo, nie postupne sem. A tú čakru zväčšuje, kým je taká veľká, že vy ste celá v srdcovej čakre. Čiže vy ste celá v zlatom vajíčku, alebo celý, takých 25 cm z fyzického tela. To je tak silná ochrana, že cez to neprejde nič silníka. Ani nenávisť. Zlaté svetlo vyvíja z tej štvrtej čakry, tak? Nie. Z hlavy? Zlaté svetlo, zdroj, prúdi do štvorky a zväčší. A štvorka sa tak veľmi zväčší, že nakoniec ste celá v nej. Cez to neprejde nič. Vyskúšajte to, ani závisť, ani nenávisť, ani nenávisť, nič. Dokonca cez to neprejde ani vúdu, takéto je silné. A nielen, že neprejde nič negatívne k vám, ale nikto nevie odsať vašu energiu, keď je tam to vajíčko. To celé, keď robíte poctivo, netrvá viac ako 10-12 minút. Čiže buď ráno, než začnete deň, a urobte to hlavne vtedy, keď viete, že dnes mám stretnúť niekoho nepriateľského, nevraživého, nie, alebo aj najlepšiu kamošku, po ktorej som vždy ukrutne unavená, lebo ma vysala. Tak ráno to urobte. Niekomu to vyhovuje, hlavne liečiteľom a psychiatrom, to robiť večer pred spaním, keď už nie sú v kontakte s pacientami, lebo sa očistia z toho dňa, nabijú sa. Nemusíte to robiť každý deň. Dobrá správa je, že u normálnych ľudí, normálnych, to je normálne, keď sa rozpráva na nás o filmom. Ale u, neviem, aké slovo použiť. Bežné. No, bežní sme všetci, ale proste u ľudí, ktorí nie sú veľmi exponovaní zlom. Čiže je železničiar, šoferuje vpredu, nie železničiar, rušňovodič, a není v kontakte s negatívnym, lebo on len to tam šoferuje, nie? Tak nadávaj, že ide rýchle a že sa ti padajú, ale on si ale niekto ako psychiatér, psycholog, psychoterapeut, liečiteľ, právnik, nám na ňo nadávajú, že to pokladá celý deň, tak oni by to mali, tak u týchto ľudí, ktorí, na ktorých na zdravie nie sú útoky, to tá ochrana vydrží 2-3 dní. Ja to robím denne, neviem prečo, ale denne, hej? Ale vy nemusíte. Dvakrát do týždňa a ešte niečo, časom, pekný večer, ešte, časom, keď to budete robiť poctivo, vytrvalo a usilovne, to tak zosilnie, že vy sami budete cítiť, je to tu, nepotrebujem to robiť. Počúvajte ten pocit. Budete cítiť, je to tu, miesto nepotrebujem. Tak, nerobte to. Urobte to rozhodne hneď po krutej hádke, nepríjemnej krutej hádke. Hoci sa zatvorite v práci na záchod, to je 12 minút, akože máte našku. Môžete to robiť aj posediačky, lepšie je to položiačky, ale môžete aj posediačky a potom robím chrbtom. Nie tak na záchode, ako tlačíme, tu netlačíme, len robím chrbtom. A ešte raz nezabere to viac ako 10-12 minút. Keď to budete robiť postivo, už to robím 5 minút. OK? Ako to skončíme? Lebo nie je koniec, je tu vajíčko, je tu. Ale vy potrebujete sa prebrať z toho, z tej meditácie. Prvý bod, začnem počuť. Klikne niečo v izbe, policia vonku, začnem, čiže použijem zmysly, najprv začnem počuť, keď už je tam to vajíčko. Potom začnem cítiť sa. Cítim na sebe košelu, cítim, že sedím, cítim, že smrdí záchod po niekom. Čiže začnem cítiť to telo, potom pohnete prstami na rukách a nohách, a otvoríte oči. Potom ste tu.
keď to robíte v noci, neotvárate oči, zaspíte z toho. Budete spať ako nikdy v živote, to vám garantujem. Nie tak. Nie s takým lušným chrápaním, ale tak hlboko budete spať. OK. Čiže to je konkrétny návod, to vás fakt chráni. Dobre? Mm-hmm. Môžem sa ešte spýtať? Vy? Čo? Čokoľvek, kdekoľvek, kedykoľvek. Aj vy? Mňa to zaujíma, že keď hovoríte, že tu nás je 4 až 8% duší, tak potom ma zaujíma, že prečo je to teda takto, a vravíte, že my si to naplánujeme predtým ako duša, tak prečo si toľko ľudí naplánuje tak krute zlý život, aký je vlastne v rámci sveta, keďže to, ako my žijeme, je to menšie percento? No to som odpovedal už, lebo sme sem prišli na detské ihrisko. No ale pôvodne, tak, kto chce? Počkajte, pôvodne, toto bolo dokonalé. Sumeri to volajú raj, aj v Biblii je to raj. Hej, všetko sme chápali, všetko bolo jasné, ale my sme si vyrobili dole. Svojim konaním, myslením, skutkami. Takže my sme si nezvolili, že tu chcem prísť na Slovensko. Ale áno. Áno. Ale áno. A oni si zvolili, že chcú byť v Afrike hladní? Áno, áno, áno. Okay. Áno. A tamtí v Číne, a tamtí vo Vietname, a Indiáni, že budú vykinožení, aboriginali v Austrálii. To všetko bol plán. Ale to není trest. Pozor, chápajte ma dobre. Netrestám sa, nie som mazochista, nie som sadista, trestám, nechal si to. Len vyrovnávam veci. Len vyrovnávam veci. Není to trest. A neľutí vás tomu nikto. Ani Boh, ani nikto. Vy si chcete vyrovnať tie dlhy, a pretože si chcete vyrovnať tie dlhy, si poskladáte plán. Narodím sa na Slovensku, do tých podmienok a tak ďalej. Ale to je len vyrovnané. Nie je to trest. Nikto vás netrestá nikto. A ešte raz, tí, čo tu nie sú, vás to podporujú, pomáhajú a strážia vás, aby ste to vykonali. Ešte sa opýtam o hlavne tej čakry, tu tak debatujeme so spolusmietom, či je možné tú čakru riešiť... Tá, čo robíte, ja myslím. Áno, ja. Či je možné urobiť tú čakru aj na budovy alebo nejaké prostredie, že teda doma, aby sme si ochránili dom, či ešte také je možné urobiť? Môžeš to rozšíriť na prostredie, kde si. Keď to svetlo rozšíriš tak, aby nebolo 25 cm od teba, ale zaplnilo miestnosť, zaplnilo budovu alebo tvoje auto. Funguje to, ale je to uchutne unavné, lebo to je tvoja energia už. Čiže môžeš to urobiť, ale vždy to ohranič. Na 2 hodiny, na hodinu a potom to stiahni. Nezabudni to nikdy stiahnuť, lebo potom nebudeš vedieť, prečo a budeš uchutne unavená, lebo tvoje energie sú používané, už tam nemáš zdroj. Čiže áno, ideš autom do Šanghaj, nie to je ďalko, do Blavy, posadíš sa do auta, vyvolá si to svetlo a rozšíriš ho tak, na aké veľké auto máš. Ale dáš tomu program. Dojdem do Blavy bezpečne, hladko a bez chyb, nie ako Peťko a Ľudka dnes. A tým pádom ale to ohraničíš. Keď dojdem, vypne sa. Nezabudni to nikdy ohraničiť, lebo budeš fakt unavená. Používa svoje energie. Dobrá otázka, ďakujem. Ja sa chcem spýtať o dušiach a inkarnáciách. Ako sa pozná, ako sa dá poznať na fyzickom tele, že v ktorom fyzickom tele je povedzme prvá inkarnácia? Neviem, či chápem tú otázku. No, berme to, že máme 500 životov. Máme 500 životov. Ja môžem byť 354. inkarnácia, ale môžem byť aj 480. Ano. Ale raz je aj prvá. Ako sa na tom fyzickom tele dá spoznať, že to je prvá inkarnácia? To ešte bolo dokonalé. To ešte bolo dokonalé. Bez chorú, bez ničoho. Myslím. Ako vieme rozoznať fyzicky človeka, že on tu ešte nebol? Neviete, to sa nedá. Ďakujem. Nechápal som ťa, nedá sa to. Ale dá, OK. Nebol som úplný, poďme naspäť. A teraz, už tu nie je Janka, ale odpoviem na to, čím menej materinský znamie niekto má,
tým je čistejší karmicky. Už si nemá čo spracovať. A aj fyzických problémov, čím menej, tým si čistejší. A je jedno, či je to v 300 živote, alebo v 500 živote, alebo v prvom, ty nemáš čo spracovať. Materinské znamienka sú ako hviezdnaté nebo. Hej? A je to na našich telách doslova mapa. Keby sme sa v tom vyznali, podľa znamienka vieme presne, aká choroba nás čaká, akú sme už spracovali. A u veľa ľudí sa stáva, že znamienko zmizne spontánne. Spracoval to, prečo tam bolo to znamienko. Čiže áno, sú malé deti, aj moje bolo také, dieťa, že bolo absolútne čisté. Nič nebolo na tele, ani náznak znamienka. Teraz už má 3. Lebo už si vyrobilo niečo a už má čo spracovať. Ale ľudia s takými veľkými, vieš, takými fakt masívnymi a melanom a také, majú ešte tu veľmi veľa, veľa čo pochopiť. Čiže v tomto zmysle vieš spoznať na niekoho tele v saune, alebo v plavkách, lebo pozrieš sa na to telo a vidíš, koľko máš na nebo. V tom zmysle áno, ale oblečeného, neviem to znaš. Sorry, ja som áno. Keď ste hovorili o tom, o tých profesiách, že lekári a právnici a vlastne, že vedú do kontaktu s mnohými ľuďmi a že tí ľudia vysajú energiu. Nie je to tak, že vlastne nemôže nikto vysať energiu, len ja ju môžem dobrovoľne odovzdať? Bohužiaľ nie. Nie je to vaša voľba. Ale ďakujem za otázku. Dobre, ja by pochopil aj iný. Sú dve možnosti len medzi ľuďmi. Chvála Bohu len dve. Ako niekoho otca. Len dve. A na to dávajte pozor. Prvá možnosť je, vyvolám konflikt, vyvolám hádku, urazím vás, ponížim vás. No proste, vyvolám konflikt. Aký to máte na sebe šán? A čo ste zase tu sa dneska objedli, hej? A tým, že na mňa ukradujete pozornosť, prečo vám tak ubližujem, prečo hovorím také voloviny, prečo vás ponižujem, vaša pozornosť dobíja mňa. A to si všimnite. Vždy jeden z dvoch ukončí hádku spokojný. Červený, spokojný, plný energie, môžeš sa teba vysvať. Doslova, odíde z hádky. Prečo? Dobil sa. Dobil sa, fasaj, nahrávame to. Dobil sa, dobremuje a už nepotrebuje vaše energie. Prvý spôsob je tento. Druhý spôsob je, a poviem vám konkrétny príklad, vy po tejto prednáške, nestavím sa, ale po tejto prednáške, vidíte svet trošku ružovejší, trošku ste spokojnejší a trošku ste trpezlivejší. A tu vonku v kaviarni, čistou náhodou, stretnete najlepšiu kamošku. A tá vám povedal, nie, ponáhľaj sa ešte domov, poď na kávu. Dobre, no. Tá dobre, hej. Posadíte sa, za dve minúty to začne. Deti sú v kuse choré, každé 2 týždne majú teplotu, manžel mi sa hýba, už som naša na košeli, v Audine má všetne sedadla, blond vlasa, ja som zrzavá, hej. Vyzerá to, že prídem o prácu, ak sa nepomilujem so šéfom. Vymýšľam si, ale je to reál, že? Zo života. Čo urobí? Sťažuje sa vám. Čiže sťažovaním sa, vám je jej ľúto, upramujete zase na ňu pozornosť a premýšľate, no, tá oproti nie, ešte žijem dobre. Hej, ale je vám jej ľúto. Odsáva vás. To sú dva spôsoby. Konflikt, sťažovanie sa. A toto ľudia robia v kuse medzi sebou. A tam sa tiež vyrovnávajú energie a vy, po tejto prednáške pozitívnejšia, veselšia, ružovejšia, do 5 minút budete znova hovokeť a prosím. Ale kamoška, to vieš ten, ktorý, kamoška, červená, tača, pekný večer, nie je už vlastne. Hej, tak sme dobre pokecali, nekecali ste, nabili ste ju. Ako sa tomu viete brániť? Naučím vás zase konkrétnu vec. Ako sa tomu viete brániť? Buď to, čo som už hovoril, vajíčko, ale vy ste nevedeli, že ju stretnete a dnes nám ste to neurobili. Myslím, nie to, vajíčko. Svoje vajíčko. Lebo sú aj iné vajíčka. Tam pomáha jedna vec a je to veľmi jednoduché a budete sa smiať, aké to je jednoduché.
ale keď si spomeniete, vaše babky to robili. Naše babky to robili. Čiže buď urobíte toto. A robíte to podvedome, aj keď je niečo nepríjemné, hádke jeden je vždy tak. Či ste si žili? Tam je už blok. Čiže nevie vás otca. Nohy, ruky, to je jedna možnosť. Krajšia možnosť a menej nápadná je toto. Ľavú ruku na srdcovú čakru. A môžem mať mame, lebo do nás vysáva väčšinou, keď je mama. Nepisujem. Len klasika je, hej, že konflikty sú tým medzi mamou a... No, to je jedno. Hovorí sa v ezoterických knižkách, trošku odbočím a potom sa vrátime. Ak si myslíte, že ste prebudená, zavolajte vlastnej mame. Tá vám ukáže vaše slovenské. Ešte furt nemáš deti, tvoje spolužiačky už majú 30-20 rozvedené, to na čo čakáš ešte? Ja chcem už vnúča, že? A zase tam potom treba u nej hľadať zrkadlo, lebo učiteľa. Áno, ale chráňte sa tak. Čiže kým mám ľavú ruku na srdcovej čakre, môžem volať, môžem písať, napríklad riešite problémy iných, stiažujú sa, píšte, ale v kuse tu majte ľavú ruku. Kým mám ľavú ruku na srdcovej, nikto ma nevie otca. Ja vás neučím byť arogantný, bezohľadný, tvoj problém nie môj, ser na to, hej. Nie, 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 nie. Vy buďte ďalej empatickí, cítite s ľuďmi, ale majte tú ľavú ruku. A pozorujte, ako sa situácia úplne zmení. Osoba do pochvíľu tu odíde a vy máte pokoj. A to tu ide, hej. Čiže príde susedka, to je typické, no čo už dneska není, na dedinách. V nedelu chcete mať svoj pokoj a už vy do kavavy, ježišmaja, zase je tu. Ale nechcete byť drzí, nechcete byť posledná preč a už počula si, už aj Jožo má rakovinu. Predstav si, a tá sa práve rozvádza. A ten, tá ten kefuje s celým dedinom. Hej, a vy už po dvoch hodinách už máte toho dostra, jak ju pošlete preč. Urobte odnes toto, len toto, nič viac. Do dvoch minút, tá idem dovať polievku, idem stačiť. Viete prečo? Bude intuitívne cítiť, že už ju nedobíjate. Tak pôjde o tom ďalej. Seba nič nie prečo. Tak. Ale no, ide o tom ďalej. Ja aj malým deťom v tom kočáriku, jo, ty môj čučo, musím mať. A to presne vtedy odsávajú tie deti. Je na tom niečo. Vlasy chytajú, že miesto. Čiže dve ochrany. Durex a ešte to nefunguje, ale zlaté vajíčko funguje. Som robil reklamu tej živote. Vajíčko funguje a ľavá ruka na srdcu funguje. Nemusíte obidve, môžete, ale stačí ľavá, aby ste mohli pri tom písať a môžete počúvať mamu malinu, že už ste mali dávno v inom byte a iné už majú dolnú záhradou, tromi psami a tak ďalej. A vy jej povedzte, a ja ťa mám rád, mamu. Je to moja cesta a môj program. Ale ruka je tu. OK? OK. Poďme domov, nie? Ešte som možno dopomínala, ja som si všimla, že tá typológia ľudí, ktorí odsávajú, aspoň teda v mojom okolí, boli, napríklad, mala som taký spolužiakov niektorí, a boli extrémne ku mne milí práve, že práve, že boli až tak slisko milí, že a vždy som bola ona rovná, keď som odišla. Ale odišiel je pravda, že som sa nejak obrnila a proste už sa s nimi nestretávam, lebo nemusím. Ale boli vyslovene... Môžem, ale nechcem. ale vyslovene pravda, že neboli, že by sa mi sťažovali, alebo že boli tak extrémne milí, že až ma to vycúcalo. A nebolo to úprimne samozrejme, nie? Po tom spôsobe som ešte nepočul. Budem to hovoriť na predách ako tretí spôsob. Môžem to potom rozumieť. Ďakujem. Mne to pripadá tak, že keď je človek možno konkrétne emocionálny, je ľahšie na neho sa napojiť, lebo by sa stalo, že mi takto jeden človek parazitoval, tej týždeň nebolo z toho zle. A to bolo tak, že on bol človek absolútne, on bol taký ten, bola o tom aj relácia v Českej a všetkom rozhlasie, raz som tak sešla o tom a to rozprávali, že ľudia sú upíri, že upíri existujú a že sú to upíri, ktorí sú energetickí. A že ty sú úplne, a ten človek naozaj pri tomu sedel, hej, on bol taký, že on sa posadil, absolútne žiadna mimika, absolútne nič, on nič povedal, ale on hovoril, jak keby zo zahrudia hovoril.
A ja, ruky, nohy, rozhľadujem. No, nasusol sa pri týždeň, som vlastne. Sú ubili. Sú, ja viem, ja viem. Ďakujem veľmi pekne vám za pozornosť, za to, že ste boli také skvelé publikum, myslím si. A ďakujem veľmi pekne tebe, že si prišiel, našiel si čas a že si si urobil aj prípravu tento krásny. Mala som aj poznať. Počúvať, krásne. Sám seba nespoznávam. Dokonca ste aj prečítal. Dneska tak, sám seba pochválil. Takže teraz sme mali také ďalšie veci, na ktoré sme sa mohli zase poučiť a môžeme ísť ďalej, tak uvidíme, čo zase vymyslíme na budúci mesiac. Ďakujem pekne. Pôjde som vás nevysal, to vám garantujem, lebo to tu nie je náhodou a to, čo ste si už všimli, tí, čo tu boli prvýkrát, že tak čudne tu stojím a pozerám sa, otáčam sa. Máma to bude, čo robím vtedy. Zasvetím tú miestnosť, zharmonizujem ju, aby tu každému bolo príjemne a každý z vás je tu liečený. Čiže keď mňa uvidíte, nemusíte si dávať ruku na srdcu. Rozhodne nesajme z ľudí, ale z prírody. A teraz, to není klišé, ďakujem vám, že ste prišli. Ďakujem, že ste venovali pozornosť miesto seriálu v telke. Chudák Janko. Ako som obchodí telke, nie? Farma dneska, nie? Neviem, čo je, ale ďakujem, že ste zvolili Elvisa v Las Vegas na koncerte. A len nerozkazujem, neprikazujem, ale nenakazujem. Neberte to ako koncert Elvisa Presleyho dnes. Že som vás bavil 4 hodiny v kuse. Odneste si z toho niečo a dajte si to do života a žite to. Nečítajte knihy, a čítajte moju. Je to dobré. Za chvíľku vyjde slovenčina, bohužiaľ. Ale žite to. Žite s tým a spomeňte si v konkrétnych situáciách na to, o čom som vám dneska hovoril, a použite to. Vtedy pre každého z nás dnešný večer mal fakt význam. OK? Ďakujem. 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 Ďakujem.